Počúvate Rádio Infovojna. Pekné, dobré ránko je 7. novembra roku 2018. Ak si myslíte, že viete, čo je stres, tak neviete, pokiaľ vám nezamrzne počítač tesne pred začiatím vysielania. Aj preto tri piesne hneď na úvod. Za čo sa ospravedlňujem, ale už je, hádam, všetko v poriadku a my začneme ako inak agentúrkami. Pekné, dobré ránko vám zo štúdia Juch želá Adriana. Poďme na to. Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Ja som sa zapotil. A zapotili sa určite aj páni poslanci, lebo včera do roztrhania tela pracovali za vaše dobro. Totižto Danka v parlamente neodvolávali, poslanci neodhlasovali program mimoriadnej schôdze, zahlasovalo len 64 poslancov zo 139 prítomných. Opozícia chcela Danka odvolať najmä pre kauzu jeho rigoróznej práce. V sále sedel aj Danko, aj Fico a schôdzu viedol Béla Bugár. Andrej Danko dá však k dispozícii verejnosti svoju rigoróznu prácu, ktorú obhájil na Univerzite Mateja Bela v Banskej Bystrici. Majú dať knižnici. Nuž aj o tom bude dnes reč. No a rektor Univerzity Mateja Bela Vladimír Hiadlovský o zverejnení rigoróznej práce povedal toto. Andrej Danko po dnešnej tlačovej besede informoval vedenie Univerzity Mateja Bela, že zasiela univerzite písomné stanovisko o opätovnom sprístupnení svojej rigoróznej práce. Rigorózna práca Andreja Danka bude bezokladne sprístupnená v knižnici v súlade s doručeným stanoviskom. Smer sa po niekoľkých dňoch vyjadril k tomu, prečo rokoval s Kotlebom pri presadzovaní novely o voľbe ústavných sudcov. Keďže išlo o návrh ústavného zákona a vládna koalícia nedisponuje ústavnou väčšinou, boli oslovené všetky opozičné politické strany zastúpené v Národnej rade Slovenskej republiky, napísal hovorca Smeru Ján Mažgút. No a predseda parlamentu Danko k údajnému rokovaniu s Marianom Kotlebom kvôli podpore zmeny voľby ústavných sudcov povedal, neexistuje priestor na politickú dohodu s ľudovou stranou Naše Slovensko. Tak sa pýtam, prečo potom Andrej Danko, ktorý tvrdí, že s nimi rokovať nebude, prečo si potom pozval Mariana Kotlebu k sebe do kancelárie? To by ma zaujímalo. Teraz zatlka. Marian Kočner podal žiadosť o prepustenie z väzby. Pre televíziu je to potvrdil jeho advokát Martin Pohovej. Kočner je vo väzbe pre zmenkovú kauzu. Prokurátor úradu špeciálnej prokuratúry žiadal o väzbu pre Kočnera, aby obvinený nepokračoval v trestnej činnosti. A poď ho aj do zahraničia. Očakávané voľby v Spojených štátoch. V amerických kongresových voľbách demokrati získajú väčšinu v snemovni. Môžu tým výrazne skomplikovať vládnutie prezidentovi Donaldovi Trumpovi. V senáte budú mať naďalej väčšinu republikáni, ktorí ešte zvýšia náskok. Spojené štáty zrejme uvalia na Rusko ďalšie sankcie. Toto je veľmi obľúbený šport v poslednej dobe. Rusko Spojeným štátom neposkytlo dostatočné záruky, že v budúcnosti nepoužije chemické zbrane a Američania ich žiadali po otrave Sergeja Skripala a jeho céry. No a už keď sme pri tých sankciách, Turecko sa nebude riadiť novými sankciami, ktoré Spojené štáty uvalili na Irán, povedal turecký prezident Erdogan. Ďalšia vlna sankcií podľa neho vychyľuje svet z rovnováhy. Sankcie sa okrem energetického sektoru týkajú aj lodnej a leteckej dopravy či bankovníctva. Poďme na Ukrajinu. 5 mesiacov pred prezidentskými voľbami zvyšuje Júlia Tymošenková náskok v prieskumoch. Líderku strany Otčina a bývalú premiérku by podľa prieskumov volilo vyše 13% respondentov. Kľúčoví predstavitelia britskej vlády chcú dohodu o Brexite do konca novembra. Briti sa stále z EÚ nedohodli na režime na hranici medzi Írskom a Severným Írskom. Poďme do Nemecka. Časť nemeckej vládnej CDU je proti globálnemu paktu o migrácii. Dokument podľa nich nedostatočne rozlišuje ekonomických migrantov a utečencov. Merkelová pakt podporuje, rovnaký názor má aj vedenie SPD. 6 ľudí v utorok ráno zadržala francúzska polícia pre podozrenie, že plánovali útok na prezidenta Emmanuela Macrona. S odvolaním sa na zdroj z vyšetrovania informovala agentúra AFP, podľa ktorej majú zadržaní väzby na krajnú pravicu. No a poďme do Jemenu, tam pokračuje boj o prístav Hudajda. Koalícia vedená Saudskou Arábiou pokračovala v ostreľovaní dôležitého mesta. Ofenzíva vyvoláva obavy o bezpečnosť civilistov. Pamätáte si, keď sa bojovalo o Aleppo? Tú hystériu, koľko civilistov tam môže zomrieť a akí sú Rusi zlí, lebo to tam bombardujú. Každý deň bola zbombardovaná posledná nemocnica. Správy ale z Jemenu žiaľ nedostávame. Čím to asi bude? Však páni novinári, ktorí by ste sa tomu mali venovať, že? Aj aktivisti trebárs. Severoatlantická aliancia bude pokračovať v misii v Afganistane, uviedol generálny tajomník aliancie Jens Stoltenberg počas návštevy Kábulu. Diskusia o odchode Severoatlantickej aliancie z krajiny sa zintenzívnila po viacerých útokoch
na vojakov aliancie, píše Reuters. A poďme aj k zaujímavostiam. Jedna z Nemecka v Düsseldorfe odsúdili dvoch mužov, ktorí ukradli viac ako 100 mobilných toaliet v hodnote 70 000 eur. Kradli ich na pozemku firmy na likvidáciu odpadu. Následne ich predávali v Holandsku. Nuž, nie každý biznisplán môže voňať a koniec koncov peniaze nesmrdia. Športové správy. Včera sa hralo štvrté kolo skupinovej fázy Ligy majstrov. Monako zdolalo FC Brugge, Monako na domácom ihrisku podľahlo FC Brugge 0-4, Atletico Madrid Borussia Dortmund 2-0. V B skupine Inter Milano na domácej pôde zremizoval s Barcelonou 1-1 a Škriniar za domácich odohral celý zápas. No a v ďalšom zápase B skupiny Tottenham Hotspur PSV Eindhoven 2-1. V C skupine hral Neapol s Hamšikom, ktorý odohral celý zápas, s Parížom Saint-Germain na domácom ihrisku 1-1 a Červená zväzda Belehrad vyhrala doma nad Liverpoolom 2-0. V D skupine Schalke 0-4, Galatasaray Istanbul 2-0 a FC Porto Lokomotiv Moskva 4-1 po polčase 2-0. No a k tomu Hamšíkovi ešte nutno dodať, že Marek Hamšík prekonal klubový rekord SSC Neapol, keď sa stal hráčom s najväčším počtom štartov v jeho drese v histórii. V zápase C skupiny Ligy majstrov proti Parížu nastúpil už na svoj 512. súťažný duel. V Banskej Bystrici sa 2. a 3. februára 2019 uskutoční hokejový zápas Winter Classic. Neviem, sme na Slovensku. Čo tak nazvať toto podujatie ponažsky? Veď výrazových prostriedkov máme dosť. Čo tak zimná klasika alebo zápas pod hviezdami? Neviem, prečo musíme všade pchať anglické názvy. Atletický štadión Šťavničky bude mať kapacitu 7,5 tisíca divákov. V rámci podujatia sa odohrá zápas medzi legendami a na druhý deň duel Banská Bystrica Zvolen. No a ešte jedna správa z cyklistiky. Peter Sagan obsadil 2. miesto v rebríčku šprintérov za rok 2018, ktorý zostavil špecializovaný portál cyclingnews.com. Za jazdca týmu Bora Hansgrohe prestihol iba Talian Elia Viviani. Tak zase úspešná sezóna Saganova. Predpoveď počasia. A poďme aj na počasie. Najprv sa ale pozrieme určite, aké počasie vládne v týchto chvíľach na Slovensku podľa mapky Slovenského hydrometeorologického ústavu. V Bratislave je takmer zamračené, dymno 9,5 stupňa aj v Kuchyni polooblačno, 11 stupňov hlási Hurbanovo polooblačno, 11 aj Nitra oblačno, 12 Piešťany oblačno, 12 Dudince oblačno, 12,5 stupňa a malú oblačnosť hlási Prievidza, 8 stupňov Žili na letisko, pri malej oblačnosti je tam 8 stupňov, teda 6,5 stupňa Sliač takmer zamračené, takmer jasno v Lučenci 7 stupňov, ale na chopku hmla, mrznúca dokonca a mínus 0,5 stupňa, v Liesku 9,5 stupňa a malá oblačnosť a pomaly sa presúvame na východ, Telgard hlási 6 stupňov a takmer jasno, 7 stupňov a malú oblačnosť Poprad, jasno Prešov 6 stupňov, 8 stupňov jasno Košice, hmlu hlásia v Stropkove, tam len 5 stupňov, takisto aj v Trebišove a 5 stupňov, ale pri jasnom počasí Kamenica nad Cirochou. No a aké to počasie bude dnes? Jasno až polojasno, na západe postupne až oblačno. Ešte stále môžu pretrvávať niekde hmly, alebo môže byť nízka oblačnosť s možnosťou mrholenia. Naďalej bude veľmi teplo. Najvyššia denná teplota vystúpi na 14 až 19 stupňov. Pri dlhšie trvajúcej hmle alebo nízkej oblačnosti okolo 12. Teplota na horách vo výške 1500 metrov okolo 10 stupňov. Fúkať bude len slabý, dokonca aj bezvetrie môže byť, ale na západe prevažne juhovýchodný vietor 10 až 30 km za hodinu. Takže to jarné počasie, skoro jarné, by sa dalo povedať, pokračuje aj naďalej, len aby opäť meteorológovia nehovorili, že jar nám začala v novembri. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Pekné dobré ránko vám všetkým, ktorí ste sa rozhodli dopoludne stráviť práve s nami, teda s rádiom Infovojna a konkrétne s dopoludním. Nuž, čomu sa budeme venovať dnes? Včera som si pozorne pozrel tlačovku našich opozičníkov, ktorí tam boli pred kamerami nasáčkovaní. Dokonca Borisko mal aj takú krásnu cyklamenovú kravatu, tak som dobre teda rozoznal tú farbu. Boli tam všetci a žiadali teda Danka, aby ukázal tú svoju rigoróznu prácu a vyjadrili rozhorčenie, že schôdza mimoriadna na odvolanie Andreja Danka teda nebola, lebo jednoducho koalícia asi to neodhlasovala a akí sú to zbabelci. No jednoducho, bola to komédia, ale že parádna. A nie len to, hneď na to asi o 3/4 hodinku pred kamery predstúpil aj Andrej Danko s tým a buchla bomba, rigoróznu prácu ukážem. Nuž,
aj toto si budeme môcť vypočuť, ale mám tu pripravené aj dva komentáre. Jeden sa týka, obidva sa týkajú globálneho paktu o migrácii OSN. Takú malú analýzu spravil doktor Štefan Harabín, ale vo svojom komentári sa k tomuto globálnemu paktu venoval aj Gregor Poliak z portálu Slobodný výber. Aj toto bude náplň od dnešného vysielania, je sa na čo tešiť a samozrejme aj hudobne sa je na čo tešiť. A keďže ten začiatok boli tri baby, teda Lenka Filipová, Sonia a Zuzana Smatanová, budeme v tomto trende pokračovať. Dievčence budú opäť znieť etérom. Marika Gombitová, Lucie Bíla, Kristýna a Eva Farná. Takto na úvod v dopoludní na Infovojne. No a potom sa už pozrieme na tú tlačovku našich slávnych takzvaných demokratických opozičníkov. Pekné dobré ránko. Informačná vojna. Politicky nekorektný prehľad domácich a zahraničných udalostí. Pondelok až piatok od 20. hodiny na rádiu Infovojna. Ďakujem Daniele, ktorá mi píše a posiela mi link z Českej televízie. Česko nepristúpi k globálnemu paktu OSN o migrácii, rozhodla o tom vláda. Ale aj o tom bude dnes reč. Najprv sa ale pozrieme do toho nášho parlamentu a priznám sa, že som neveriacky včera pozeral obidve tlačovky, či už tú opozičnú, kde boli nasáčkovaní vedľa seba ako stromy v hustom lese, no a potom následne tú Dankovú tlačovku. Danková utajená rigorózna práca odhalila podľa mňa viacero vecí, najmä však falošný lesk a biedu slovenskej politiky, aj jedno či koaličnej, či opozičnej. Všetci majú za nechtami špinu a všetci by sa mali najprv pozrieť do zrkadla. A to je jedno, či je to niekto z Osasky, z Oľana, alebo zo Smeru, či zo Sanasa, či Mostu Híd. To je absolútne jedno. Slovenská politika je len o získavaní akýchsi bodov politických. Nervózne sa pozerá na prieskumy. Či máme dosť percent, ako budeme, čo budeme robiť, aké mediálne výstupy urobíme. Ale že by naozaj v skutočnosti si sadli a začali pracovať pre ľudí, ktorí ich poverili vedením tohto štátu, tak to ani omylom. Je to len o nejakých roztržkách, o nejakých osobných bojoch a o tom, ako, na koho čo najviac nakydať. A je jedno, ale je im absolútne jedno, čo v skutočnosti obyčajní ľudia, pracujúci, platiaci dane, potrebujú. Jedno. Dôležité sú politické body. Dostať sa k grantu, dostať sa k zdrojom, aby boli uspokojení tí, ktorí za nimi stoja, aby boli uspokojení aj rodinní príslušníci a najmä akési mocenské ambície týchto pánov a dám, ktoré sú v politike. O tom žiaľ slovenská politika je. A dôkazom toho je, myslím si, aj tlačovka včerajšia takzvanej demokratickej opozície, kde normálnemu človeku musela padať sánka. No a ako prvá sa tam postavila kto iný, pani Nicholsonová, ktorá má vo všetkom vždy jasno. Išlo o to skrátka, že opozícia zvolala schôdzu na odvolanie Andreja Danka, avšak hlasovalo za len 64 poslancov zo 139 prítomných a schôdza sa teda mimoriadna nekonala. Chceli totiž to odvolávať Danka kvôli nezverejnenej rigoróznej práci. Pani Nicholsonová hovorila o zbabelcoch, ktorí len kryjú podvodníka, lebo schôdza nebola. Ja vám poviem niečo iné. Schôdza, to, čo ich naštvalo, že schôdza nebola, že sa nemohli prezentovať v Národnej rade so svojimi útokmi či so svojimi výlevmi. Hej? Môžeme to aj takto nazvať. Teraz neobhajujem Danka, ten si obhajobu absolútne nezaslúži, keď s tou rigorózkou to možno bolo troška inak, ale k tomu sa dostaneme v priebehu vysielania. Skrátka, pani Nicholsonová v tom má jasno. Boli ste tam s nami, všetci ste videli, čo sa stalo o jednej hodine popoludní v rokovacej sále Národnej rady Slovenskej republiky, ako sa zachovala vládna koalícia. Vládna koalícia sa zachovala ako banda s babelcov, ktorí kryjú podvodníka. Ja to naozaj inak neviem povedať. To sú tí chlapi, ktorí sa bijú do prst. To je ten silný Fico a silný Glváč a silný Danko a silný Bugár, ktorí tu stavajú hrádze proti neviem komu všetkému. A keď ide o to, aby nám dali možnosť na parlamentnej schôdzi diskutovať o tom, či morálne zdevastovaný človek ako Andrej Danko má viesť Národnú radu Slovenskej republiky, tak jednoducho sa strachom sú celí bez seba, tak sa to hovorí slušne, a nedajú nám na to priestor. To bol prejav
prejav absolútnych zbabelcov. Nie ste zbabelci aj vy, komplet celá opozícia, keď sa jedná o morálne padnutého anjela Andreja Kisku, o ktorom ani jeden z vás, ani jeden z vás nehovorí nahlas zatiaľ, teda pokiaľ neohlási vstup do tej reálnej politiky. Prečo ste nejakú mimoriadnu schôdzu nezvolali, keďže je jasné, že Andrej Kiska sa snažil podvodne získať pozemok niekoho absolútne cudzieho? Toto je v poriadku? Toto je podľa vás v poriadku? Naozaj? K tomuto mimoriadne tlačové besedy nebudú? Nie, lebo vám zatiaľ Andrej Kiska vyhovuje. Spomeňme si na pána Galka, ako srdcervúco vyzýval Andreja Kisku, aby opätovne kandidoval na prezidenta Slovenskej republiky, lebo že tu nič lepšie nemáme. Tak, pani Nicholsonová, kto ste, že chcete hodnotiť? Skúste sa pozrieť aj na inú stranu, po prípade do vlastných radov. Potom vám tento úprimný záujem o riešenie vecí a morálnej zodpovednosti Andreja Danka, potom vám to uverím. Ale žiaľ, neverím vám ani slovo. No a pani Nicholsonová má jasno, úplne jasno, čo za tým je. Neviem si to vysvetliť inak ako tak, že UMB konala v kontexte toho, čo sme sa dozvedeli len nedávno, a to je to, že rektor Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici má ambíciu stať sa komunálnym politikom a kandiduje do zastupiteľstva Banskej Bystrici za tým, ktorý podporuje kandidáta SNS. Chcem sa opýtať, či takto funguje univerzita na Slovensku. Či to je normálne, že rektor univerzity dokáže zapredať meno univerzity, ktorú vedie, za flek v zastupiteľstve. Či takto ďaleko sme sa dopracovali? Veru, takto ďaleko, pani Nicholsonová, takto ďaleko sme sa dopracovali, že vy vždy viete všetko najlepšie. Pripomeňme si, ako ste v marci vedeli, kto je za vraždou Jána Kuciaka. Vtedy ste tiež vedeli najlepšie, ako to bolo. Viete to vy a vieme to my, je to široká verejnosť. Všetci vieme, že posledným článkom bol ten o tom, ako blízko je talianska mafia pri premiérovi tejto krajiny. A všetci vieme, že to boli práve tie zistenia, ktoré sa mu s najväčšou pravdepodobnosťou, nedokážeme to hovoriť s istotou, ale s najväčšou pravdepodobnosťou stali osudnými. S najväčšou pravdepodobnosťou. Takže každý váš mediálny výstup je, že vy si niečo myslíte, tak na základe toho robíte tlačovky. A možno je to aj v tomto prípade. Len tak mimochodom, polícia upozorňovala, že na Facebooku, že to pozor, nedávajte len tak niečo, lebo sa môžete dopustiť rôznych trestných činov. A sadzba je 2 až 8 rokov, lebo tie niektoré správy môžu zavádzať a môžu dokonca vyvolať v národe paniku. Preto, páni policajti, dovolujem sa si vás upozorniť na jeden z výrokov pani Nicholsonovej, ktorá doslova vyzývala k prevratu. A ja by som v tomto išla ešte ďalej. Tu musí dôjsť proste k prevratu. Tam tí ľudia nemajú čo ďalej robiť. K prevratu. Ak vyzýva opozičný politik prevratu, tak to je už dosť silná káva. Ale späť k tej tlačovke, ktorá sa konala včera, krátko po 13. kedy komplet opozícia predstúpila pred kamery. To len k pani Nicholsonovej, len taká malá odbočka. No a pani Nicholsonová dokonca vyzývala vedenie univerzity Mateja Bela, aby to začala riešiť, aby pán Helovský odstúpil, a dokonca vyzývala aj akreditačnú komisiu, aby riešila veci. Vyzývam Vladimíra Hiadlovského, aby okamžite odstúpil z funkcie rektora UMB za nerešpektovanie zákonov a za krytie možného podvodu, možno možných podvodov. Ak tak neurobi, vyzývam akademický senát UMB, aby sa vysporiadal s konaním vedenia, ktoré oberá univerzitu o kredit a spolu s ňou všetkých pedagógov, vedcov, odborníkov, ale aj študentov, ktorí na tej škole poctivým spôsobom získali svoj akademický titul. Vyzývam akreditačnú komisiu, aby sa začala zaoberať akreditáciou udelenou UMB, konaním jej vedenia, pretože tým konaním je spochybnená nielen UMB, ale aj vysoké školstvo na Slovensku ako také. Skrátka, Lucia v tom má jasno. Nuž, a ako hrdo naložila Dankovi. A teraz, ak dovolíte, zo pár slov chcem venovať magistrovi Andrejovi Dankovi. Pán magister Danko, vás nevyzývam k ničomu, lebo v systéme vášho organizmu sa nenachádza nič, čo by mohlo aspoň zdanlivo pripomínať svedomie. Váš mentálny svet funguje na takých jednoduchých princípoch, ako vy sám. Chcem, chcem, chcem. A to, čo chcem, si zoberiem. Bez zásluh. Takto ste si zobrali celkom nedávno kapitánske výložky, lebo nemáte na to, aby ste sa poctivým kariérnym postupom stali kapitánom.
A tak ste si zobrali aj titul, lebo nemáte na to, aby ste sa poctivým spôsobom stali doktorom práv. Raz po vzore poslanca Fica dospejete k smutnému poznaniu, že bez výložiek, bez titulu, bez moci ste ničím, len trápnym obrysom bývalého predsedu parlamentu, ktorý si narobil počas krátkeho volebného obdobia toľko hanby, až sa nakoniec stal väzňom vo svojej vlastnej krajine. Zostanú po vás len tie smiešne karikatúry, ako zostali po vašom predchodcovi Jánovi Slotovi. Vážený pán magister Andrej Danko, ďakujem. Že to hovorí práve pani Nicholsonová, ktorá mala problémy zverejniť svoje maturitné vysvedčenie. Nuž, naložila mu hrdinsky, mu naložila spoza mikrofónu na tlačovej konferencii. Keď už sme pri tom vzdelávaní či už Dankovom alebo iných politikov, poďme opäť troška do histórie, kedy sa v jednom rozhovore Lucia Nicholsonová vyjadrovala, ako začala chodiť na vysokú školu, nejakú takú všelijakú pofidernú, ale tak ľahko sa tam dal získať titul, a že ju k tomu nalákali jej kolegovia z Osasky, ktorí tam študovali tiež a presvedčili ju, že je to ľahká škola. To len na margo toho, ako teda hovorí o vzdelaní Andreja Danka. Ako to bolo s Dankom, zatiaľ nevieme, dostaneme sa k tomu, ale troška sa treba pozrieť aj do histórie a aj do vlastných radov. Ty si na vysokú školu nastúpila počas funkcie štátnej tajomničky, aj si odišla. Prečo? Pretože to bola taká vysoká škola pre titul iba. To bola vysoká škola verejnej správy, ja už ani neviem. To bola pobočka proste nejaké pražskej školy a bolo to o tom, že niektorí kolegovia aj z OSAS tam začali študovať a stiahli ma s tým, že proste študovať verejnú správu, že to by bolo také fajn, že je to ľahká škola, proste všetky tieto veci. A začala som to študovať a chodila som do tej školy piatky a soboty. V piatok to bolo od jednej popoludní až do večera. A takže tráviť piatky, keď som mala ešte sedieť v práci, a potom soboty, keď som mala byť s deťmi, lebo tým deťom som sa nemala čas proste toľko venovať, koľko by som chcela, mi prišlo ako neúplne vhodné a hlavne tá škola podľa mňa neponúkala kvalitu. A taký úplný zlom vo mne nastal, keď som vlastne sa snažila vedeniu tej školy vysvetliť, že proste nemám teraz na to kapacitne, aby som školu dala, alebo teda odchádzam. Chceli ma vlastne udržať s tým, že však zostanete, to vaše meno je fajn tu mať, a vedieť nejako sa už dohodneme s tým indexom a s tými skúškami a podobne. A toto je presne to, čo ja som nechcela. Zaujímavé je, že vtedy pani Nicholsonová nemala potrebu vyzývať akreditačnú komisiu, aby sa pozrela na túto vysokú školu, kam chodila ona, a ktorú navštevovali kvôli titulu, lebo titul sa tam dal získať ľahko, aj kolegovia zo Slobody a Solidarity. Zaujímavé, že? Nuž, ale asi si nepamätá, kam chodila predtým, a nepamätá si, čo povedala. Neviem, aj toto je jedna z možností. Pred mikrofón sa postavila tej opozičnej tlačovke, demokratickej opozičnej tlačovke, zabudol som, pardon, aj Richard Sulík, ktorý teda hovoril k osobe Andreja Danka, že je veľkou hanbou pre naše Slovensko. No, presne toto robia hochštaplery. Nosia hodnosť, ktorá im nepatrí, používajú titul, na ktorý zjavne nemajú nárok. A v tomto sa Andrej Danko, v tomto hochštaplerstve sa podobá veľmi na Roberta Fica, ktorý zase užíva byt, na ktorý nemá, ktorý nosí hodinky, na ktoré nemá a tak ďalej. Toto robia hochštaplery. Problém je v tom, že jeden z nich, ten druhý je už iba radový poslanec, ale jeden z nich je dvojka v štáte, druhý najvyšší ústavný činiteľ je predsedom Národnej rady. V každej jednej civilizovanej krajine sa kvôli takýmto hrubým prešlapom odstupuje. Zaujímavé je, že pán Richard Sulík nespravil tlačovku a nevyzýval na odstúpenie jednotky tohto štátu, kedy sa teda preukázalo, že ten pozemok získal nejakým čudným, ba až podvodným spôsobom jednotka v štáte, po prípade, že má nezrovnalosti vo svojich daniach, a tiež nad ním taký mrak pláva divného podnikania so svojou nebankovkou. Je zaujímavé, že jednotka nevadí, dvojka vadí. Prečo jednotka nevadí? Neviem. Odstupuje sa kvôli tomu, keď sú časti takejto práce, či rigoróznej, alebo doktoranskej, keď nie sú uvedené s dostatočným zdrojom, alebo keď sú okopírované. Nie je to, keď celú prácu tu už vyše mesiaca Andrej Danko sa snaží všemožne utajiť. Toto celé je veľmi smutná vizitka našej krajiny,
a preto my, opozícia, budeme ďalej konať a budeme mať snahu opäť otvoriť takúto schôdzu, teda respektíve zvolať, a dúfam, že sa nám podarí to robiť tak dlho, až neotvoria tú schôdzu, kde budeme si na parlamentnej pôde môcť vydiskutovať, ako to vlastne je. O toto sa budeme snažiť. Je to znak civilizovanej krajiny. Tento boj nesmieme prehrať. Nesmie sa stať, že predseda Národnej rady je obyčajný hochštapler. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť. Keď už sme pri tých prešlapoch a odstupovaniach, pri určitých podozreniach, poďme sa pozrieť na históriu treba z Richarda Sulíka, ktorého stretnutie s Kočnerom vyplávalo na povrch na začiatku roku 2012 pred predčasnými parlamentnými voľbami. Kamera z Kočnerovho bytu zachytila, ako sa podnikateľ z mafiánskych zoznamov baví s predsedom parlamentu o výmene Radičovej či okolnosti voľby generálneho prokurátora. To by nebolo na odstúpenie? Nie, pán Sulík sa dnes pasuje do role obete, že on bol vlastne obeťou. Neskutočné. Alebo pán Sulík, kedy bulvárne plátky písali: hotová katastrofa. Richard Sulík na oficiálnej večeri v košeli s krátkym rukávom a bez saka, s mobilom na uchu a peňaženkou na stole. Presne takto obedoval druhý najvýznamnejší ústavný činiteľ. Mimochodom, pripomínam vám, že či toto bolo slušné, či toto nebola hanba, pán Sulík, keď ste boli takisto predsedom parlamentu a s tromi zahraničnými veľvyslancami ste za stolom sedeli ako sedliak, doslova. Kým veľvyslanci Rakúska, Nemecka a Švajčiarska sa nahodili do saka, tak ako si to vyžaduje protokol, náš predseda parlamentu si zo slušnosti a z protokolu ťažkú hlavu nerobil. Toto už nie je hanba pre Slovensko? Druhý najvyšší ústavný činiteľ sa správa takto? Ale na to sme už asi zabudli, že? Alebo sa s tým ráta, čo sa týka politikov. Oni veľmi radi rátajú s tým, že ľudia zabudnú, že máme pamäť akváriovej rybičke a že na niektoré kauzy menšie aj väčšie zabúdame. Nie, internet je spravodlivý, na webe nájdete všetko. Alebo čo tak, keď predseda parlamentu Richard Sulík podľa medializovaných informácií letel súkromným lietadlom spoločnosti údajne blízkej podnikateľovi Vladimírovi Pórovi na luxusnú večeru do Rakúska, ale cestu si vraj hradil sám. Na to sme už zabudli. Alebo si spomeňme na Galkovo odpočúvanie, Budajovú spoluprácu s ŠTB, keď už hovoríme o demokratickej opozícii a o tom, kto poukazuje na toho druhého. Teraz je jedno, čo má Danko za ušami. Ale keď chcem niekoho kritizovať, tak skúsim sa pozrieť aj do zrkadla, čo sa týka opozície. Cigánikové nevkusné billboardy a nekvalifikované vystúpenia v parlamente, veď čo je na tom, ak sa niekto cíti ako pes napríklad, alebo vyšetrovateľku Nicholsonovú, ktorá má jasno vo všetkom a nemáha volať po prevrate. Mimochodom, páni znaka a polície, ešte raz skúste si všimnúť jej vyhlásenie. Nie je to nebezpečné šírenie klamlivých informácií? Alebo zmetené výroky Veroniky Remišovej? A takto by sme mohli pokračovať ďalej a ďalej, napríklad fotkami Borisa Kolára s mafiánmi, s ktorými sa samozrejme vždy a zásadne stretával úplnou náhodou, či podozrenie spašovania drog, alebo čulé komunikácie s názročnými pipenkami. To ale samozrejme je z pohľadu tzv. Demokratickej opozície v najväčšom poriadku. Ako aj Matovičové daňové prešlapy. Nie, v žiadnom prípade nejdem obhajovať kapitána Kneseta či Kaliňáka, Počiatka, Glováča, Bugára. Absolútne nie. Tí si zaslúžia naložiť a že im nakladám, keď mám za čo. Ale zamyslíme sa. O čo sú lepší páni a dámy z opozície ako táto koaličná čvarga? O nič. Je to presne to istné bahno a táto tlačovka len ukázala, že jediné, o čo ide tzv. Demokratickej opozície, je moc a kresla vo vláde. Bez vízie, bez plánu, bez akejkoľvek jasnej cesty pre Slovensko. Predčasné voľby je ten jediný míľnik, ktorý majú pred očami. Nuž, ale dajme slovo Borisovi Kolárovi. Držte si klobúky, ideme z kopca. Politik. To slovo, čo evokuje u ľudí. Je to človek, ktorý štandardne kradne, klame, podvádza a najnovšie aj utajuje a zatajuje. Ľudia takto vnímajú politikov vďaka takýmto štandardným politikom, ktorí tu nám vládnu 25 rokov. A toto vytvorili zo slova politik, politika. Je to dnes nadávka. A preto tu aj dnes stojíme. Chcem povedať jednu vec, že politik by mal byť nejakým vzorom písaných a nepísaných pravidel. A keď ľudia vidia, že politik tieto pravidlá nedodržiava, no tak ako chceme od nich, od ľudí, aby ich dodržiavali? A preto sme sa pridali k tejto iniciatíve, aby sme vyslali ľuďom jasný signál, ako sa na to pozeráme a že to naozaj chceme zmeniť. A komplet všetci, ak ste tam stáli, ste tí najslušnejší, nikdy ste nič neurobili, nikdy ste nič nevyviedli. A zrovna pán Boris Kolár hovorí o tom, ako by mal vyzerať politik.
a že politik je nadávka v dnešnej dobe. Ale ako ste tam v tom parlamente, všetci ste si zaslúžili, aby sme vás nazývali politikmi v tom hanlivom výraze. Pretože všetci, ak ste tam, ste sa o to zaslúžili. Svojim konaním, alebo respektíve nekonaním. Toto je obraz slovenskej opozície. No poďme ešte k pani Nicholsonovej. Tá chce bojovať do konca. Ako inak. Dobrý deň, Krinovice TR3. Ja nadviažem, aké sú ale tie očakávania tých ďalších mimoriadnych schôdzí? Veríte, že koalícia vypočuje to a z hodov okolností otvoria tú schôdzu? Lebo tých pokusov už tu bolo a vždy to skončilo tak, ako to skončilo. Ja vám odpoviem proti otázkou. Dokedy si myslíte, že zo seba budú robiť takýchto lunetikov? Že jednoducho nebudú schopní zahlasovať za program riadne zvolanej mimoriadnej schôdze Národnej rady Slovenskej republiky. Dokedy budú na národu takýmto spôsobom ukazovať, že je to len banda s babelcov. Uvidíme, kto vydrží dlhšie. Po Dankovej tlačovke, kde oznámil teda, prečo zatajoval rigoróznu prácu a že už teda bude voľná, ani jeden status, ani jedno vyhlásenie o tom, že by zbierali naďalej hlasy. Danko, ten si nabehol na vidli x rázy, ten si zaslúži, aby sa mu búchalo po prstoch, či už svojimi vyhláseniami, boskávaním výložiek, alebo minulé leto, kedy robil caviky, lebo nebolo po jeho. Môžeme si spomenúť aj na tie nevydarené eurofondy, kde 600 miliónov sa mohlo vypariť, a tak ďalej, a tak ďalej. Či už nákupy zbraní, stíhačiek. Môžeme tu sedieť do rána a budeme hovoriť o Dankových prešlapoch. Ale ak táto tzv. Demokratická opozícia používa argumenty, ktoré používa, tak to mi príde až čudné. No a ešte dve také perličky mám pre vás. Richard Sulík na záver. Toto si treba uvedomiť. My žijeme v krajine, kde predseda Národnej rady, dvojka v štáte, je podvodník. Toto je niečo veľmi nepekné a je prvoradou úlohy opozície toto zmeniť. Aj jednotka, pán Sulík. No a ešte na záver tam niečo zabrebotal pán Budaj. Opäť strašil samozrejme ulicou. A dobre počúvajte ten záver. Je to krátke, asi 20 sekundové. Som presvedčený, že nakoniec, ak neumožnia, aby sa pravda vyjavila v snemovni Národnej rady, tak sa budú ľudia dožadovať pravdy na uliciach. Tak ešte raz ste pozvaní, ak by ste zostali chvíľu, bude o komunálnej politike, ktorá ale takisto vytvára nové epicentrá moci. Nové epicentrá moci ide vytvárať pán Budaj, čo sa týka komunálnej politiky. Nie je to len dôkaz toho, že o čo v skutočnosti ide? Že ide o moc a nie o potreby občanov? Veď už pán Kiska sa vyjadril, že treba prevziať moc. O čo teda ide? Ide o ľudí? Nie, ide o moc. K tej Dankovej tlačovke, ktorú mal následne, potom sa dostaneme po krátkej hudobnej prestávke. Nech sadne troška prach. No a hrať budeme tentokrát chlapov z Československa. Peter Nať, Václav Necka, Žiži Šelinger, ale Palo Habera. No a potom už náš kapitán Kneset. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. A okrem iného sa nám akurát dejú veci, totižto o 9. sa začal súd s Baštrnákom kvôli tým vratkám DPH, kde Ladislav Baštrnák na súde vyhlásil, som vinný, teda priznal sa, avšak obhajca Peter Filip nesúhlasí s tým, aby Baštrnák dostal trest odňatia slobody a trest prepadnutia majetku. V otázke rozhodovania o vine môjho klienta je právna situácia jednoduchá, keďže tento súhlasil a vyhlásil, že je vinný. Nie len, že to vyhlásil, ale uhradil sumu vo výške uvedenej v uznesení o znesení obvinenia. No a dokonca prokurátor špeciálnej prokuratúry Maria Varga prečítal na súde obžalobu a aj sa navrhovala výška trestu a práve v týchto chvíľach sa dokazovanie skončilo a súd prerušil pojednávanie s Baštrnákom a poradí sa o tom, aký trest mu udelí. Takže sa to ešte snáď dozvieme. Ale poďme sa teraz pozrieť na našeho Andreja Danka. Na človeka, ktorý nalákal svojich voličov pred voľbami v roku 2016 s letnými rečičkami a sľubmi, ako to bude robiť, čo bude robiť. Vtedy mu boli dobré reči o tom, ako sme pudlíci v Bruseli a o Severoatlantickej aliancii, ako kázal Andrej Danko na rôznych diskusiách. Už zabudol, ako bol v teatrojke pred voľbami, ako na klavíri, že v podstate takto sa mediálne dostal do parlamentu.
Pripomeňme si, ako potom obrátil po roku 2016, po marci 2016, kedy sa dostal do parlamentu a zhodou náhod aj do kresla predsedu parlamentu. Ako otočil tento človek, ktorý sa vyhlasoval za národného politika, a akú politiku vedie dnes? Už vôbec nie slovenskú a už vôbec nie národnú politiku. To si treba povedať otvorene. I keď počul som všeličo, že sa vlastne otrhol z reťaze, že už tých svojich poradcovaní ani nepočúva, tých kauz a kauzičiek a tých hlúpostí, čo povyvádzal za ostatného 2,5 roka, kedy sedí v kresle predsedu parlamentu, o tom by sme mohli hovoriť hodiny. Či už o kauzách Slovenskej národnej strany, či už o jeho vyjadrovaní a alebo o jeho dupaní nožičkami, kedy privolal koaličnú krízu, lebo on chcel niečo viac a nikto sa s ním nebaví a nikto ho nemá rád. Sme my, Marina moja, ako tie dva kemeň. Toto je Andrej Danko, politik, ktorý sám o sebe tvrdí, že je národný politik. Mnohokrát na tlačovkách vyplakával, aké je to ťažké a že aj on sa učí a tak ďalej a tak ďalej. Nož, keď ste išli do politiky, pán Danko, tak ste si mali dobre trikrát rozmyslieť, že či na to máte chrbticu, aby ste do tej politiky išli a aby ste tie tlaky ustávali. Nož a posledný tlak bol teda rigorózna práca Andreja Danka, akési spochybnenie toho, či naozaj v skutočnosti používa titul JUDr. Oprávnene, nakoľko sa tá práca akosi stratila, respektíve Andrej Danko ju utajil. Teda dal ju utajiť. Ale aké mal k tomu dôvody, k tomu sa dostaneme. V úvode tej tlačovky pochopiteľne sa musel posťažovať, troška slzu vyronil, pretože vraj údajne išlo o mediálny atentát, išlo o jeho mediálnu smrť. Dovolím si konštatovať, že mám za sebou ďalší mediálny lynč. Naozaj s jediným cieľom dosiahnuť moju politickú smrť. To, čo predvedla opozícia teraz na tlačovej besede, asi nepotrebuje komentár. Videl som množstvo zloby, množstvo agresivity. Útočiť už do vysokých škôl, ale potrebuje silný žalúdok. Každý, kto rozumie parlamentnej matematike, musel pochopiť, že táto schôdza musí dopadnúť tak, ako dopadla. Pre toto tlačovou besedou som sa zamýšľal nad tým, v akej dobe žijeme. Mám pocit, že žijeme v dobe, kedy existujú dva druhy smrti. Jedna je mediálna smrť a tou druhou je smrť fyzická. Za tie 3 roky som už zažil niekoľko pokusov o moju mediálnu smrť. No a posťažoval sa aj na médiách, tak bakane o ňom vždycky písali. Chudák Andrej. Len, pán Danko, išli ste do politiky, čiže takéto tlaky by ste mali znášať. Pripomeniem vám, ako ste niektorí písali, že som falšoval podpis. Pripomeniem vám, ako ste písali, že som nariadil cheater list. Ako ste písali o mne, že som netvor, ktorý napadol priateľku. Ako som človek, ktorý poslal fyzicky zlikvidovať Igora Matoviča. Chápem pozíciu médií, ale ruku na srdce, kto ste potom napísali pravdu. Aj zo svojich vystúpení a z vašich vystúpení je jasné, že tí, ktorí chcú dať dole túto koalíciu, tak si vybrali, dá sa povedať, najslabší článok, najmenej skúseného a človeka, do ktorého sa dobre udiera, pretože sám Andrej Danko veľmi rád nabehne na tie vidly a mnohokrát si za to môže len a len sám. Ale keďže dopodrobna sme dali priestor demokratickej opozícii, aby sa vyjadrila, aké je strašné, akého podvodníka máme na poste dvojky nášho štátu. O tej jednotke sme nehovorili nič. Tichučko, to je dobrý anjel Andrej Kiska. O tom nesmieme hovoriť. Tak nech teda nám Andrej vysvetlí, ako teda študoval a dopodrobna. No ale prečo robil caviky okolo tej rigorovsky, jak mladá nevesta, to netuším, ale snáď nám to vysvetlí. Chcem uvieť, že do Bratislavy som prišiel v roku 1992. A verím, že ešte sme nedospeli k tomu štádiu, že niekto tu spochybňuje moje príjmačky alebo maturity. V rokoch 92 až 97 som na rozdiel od niektorých, ktorí dnes boli na kamere, absolvoval riadne denné štúdium. Chcem uviesť, že počas 6 rokov som prešiel rukami desiatkoch pedagógov, že som absolvoval desiatky skúšok, trikrát štátnice, a odpustite mi ten sentiment, asi mi málo kto ako chlapcovi z malého mesta v Bratislave niečo odpustil. Nebola to ľahká škola, najmä v pol roku 89. V roku 99 som začal rigorózne konanie na UK Bratislava. UK Bratislava som ukončil s titulom magister, obdržal platný diplom a samozrejme
Ako právnik som mal záujem sa uchádzať o titul JUDr. Chcem ale povedať, že titul JUDr nie je podstatný pre právnu prax. Mám množstvo spolužiakov, ktorí si titul JUDr robili na rôznych školách. Poznám ľudí, ktorí si ho robili v Košiciach, v Brne. Poznám ľudí, ktorí si ho robili v Pezinku, aj v Banskej Bystrici. Málo kto si uvádza docentúru alebo doktorát zo školou, na ktorej to absolvoval. Chcem vyhlásiť, že som svoju prácu obhajoval v Banskej Bystrici, a to preto, že čas pedagógov odišlo posilniť pedagogický zbor 1.9.99 na UMB. Prácu som odovzdal v dvoch kusoch, obhajoval som ju pred oponentom a následne pred 4 ľuďmi z katedry medzinárodného práva a správneho práva som absolvoval ústnu časť. Pre mňa sú dôležité diplomy, ktorými disponujem. Kým nimi disponujem, asi málo kto môže povedať, že titul užívam neoprávne. No, ale ako to bolo s tým utajením a prečo vlastne k tomu utajeniu došlo? To sa pokúsil vysvetliť v ďalšej časti svojho vyhlásenia. 20 rokov bola v knižnici, ako každá iná práca mojich rovesníkov. 20 rokov tam bola uložená. Každý, kto chcel, mal k nej prístup. Každý. Samozrejme, že som zbystril pozornosť, keď sa ma stranický denník začal pýtať na túto prácu. Áno, stranický denník, ktorý vychádza ústretým majiteľom, ktorí majú aj politickú stranu. Tento denník je tak geniálny, že už nepotrebuje často ani odpovede. Ani sa tým netaja. Pretože veľmi dobre vedia, že v internetovom priestore nemáte ako občan právo na opravu, ani na ochranu osobnosti. Keďže mám teda za sebou už niekoľko pokusov o mediálnu smrť, samozrejme, že som spozornil. Samozrejme, že som si začal pozerať veci okolo práce a požiadal som svojho právnika, aby mi prácu našiel, keďže ju doma nemám. Moje veľké prekvapenie bolo, keď mi oznámil, že moja práca nie je. Keďže som ju odovzdal v dvoch kusoch, pýtal som sa, aby kontaktovali katedru. Jeden kus zmizol a druhý kus sa ukázalo, že je registrovaný pod menom Juraj Danko. Samozrejme, že už som videl tie články. Práca nie je, potom je, potom je plagiat. Sú geniálni novinári, ktorí už píšu, že len z názvu je zrejme, že to je plagiat. V každom prípade by som chcel povedať, že keď som sa dozvedel tieto záhadné skutočnosti a šípil som túto konšpiráciu v kontexte českých udalostí, jediné, čo som urobil, a ten list máte takisto, som požiadal školu, aby sa moja práca dostala do osobitného režimu. Ešte raz zdôrazňujem, do režimu, ktorom je garantované celý kalendárny mesiac, že táto práca nie je manipulovaná, že je zviazaná tak, ako som ju odovzdal, že obsahuje všetky strany a že sa nestratí. Samozrejme, že k tomu prináležia aj všetky dokumenty. Ak si niekto myslí, že len odovzdaním práce človek dostane doktorát, tak sa veľmi milí. Sú tam rôzne protokoly. Otázne je, prečo to trvalo až celý mesiac, či sa nemanipulovalo s tou Rigorovskou, či sa náhodou nerobila na novo. Ale dajme tomu, že to bolo tak, ako hovorí Andrej Danko, kde je pravda, samozrejme, nevieme, aký dôvod teda mal na to utajovanie. Povedal teraz teda, aby sa s ňou nemanipulovalo, že sa teda hľadali tie rigorózne práce, boli dve. Jedna sa stratila, jedna bola zaregistrovaná pod iným menom, pod menom Juraj Danko, mimochodom to bol sudca v Banskej Bystrici, ak sa nemýlim. Ale aj tak taký tieň podozrenia tam naďalej zostáva. No a potom to prišlo niečo, po čom nastalo zo strany demokratickej opozície, ale že brutálne ticho. Som zvedavý, či naďalej zbierajú podpisy na mimoriadnu schôdzu Národnej rady, kde by chceli opäť odvolávať Andreja Danka. Ale pozeral som si statusy, či už Sulíka, Buda, Jany Chosonovej. Nič, tichučko, ticho. Mediálna búrka, po búrke vyšlo slnko, budú trvať na svojom a budú naďalej búšiť do Danka? Neviem. Keďže som v piatok dostal informáciu od svojho právnika, ktorého som poveril pre študovanie všetkých spisov a ubezpečil ma, že na UMB sa nemôžu žiadne dokumenty stratiť, pretože sú v osobitnom režime, všetky tie, ktoré súvisia s mojou rigoróznou prácou, rozhodol som sa, že svoju prácu dávam k dispozícii knižnici, tak ako to bolo 20 rokov. Nikdy som žiadnu protekciu nemal ani nežiadal. 20 rokov tam bola, po kontrole, ktorú musela absolvovať, vrátane celého spisu. Chcem, aby sa s ňou nakladalo v zmysle zákonov z roku 98-2000. Chcem, aby bola v režime, ako majú všetci moji spolužiaci vtedajšieho obdobia. A nech sa páči, tí študenti, ktorí sú pripravení s nej čerpať, nie ju politicky zneužívať, bude v knižnici tak, ako bola, ako som uviedol, 20 rokov. Len škoda, že sa nenašla tá rigorózna práca tej pani právničky, meno si teraz nespomínam, ktorá ju odozdala rok predtým a mala rovnaký názov a neviem, či sa nezhodovali aj strany. Neviem.
To, keby sa podarilo dohľadať a porovnať, to by bolo možno zaujímavé ešte, hej? No ale Andrej Danko sa na tej tlačovke vrátil aj k pani Nicholsonovej. Paradoxom je, že v tejto dobe sa má podpredsednička parlamentu, záhadná to osoba, ktorá povie vo svojom statuse, že jej je trápne vôbec ukázať maturitné vysvedčenie, nebojí vyzývať, aby som zverejňoval práce, komisie. Chcel by som im odkázať všetkým tým, ktorí sa pred chvíľou predvádzali, že na rozdiel od mnohých vás som v vysokej škole dal 6 rokov svojho života. A tie mi vy, ktorí tak túžite pomoci za každú cenu, nevezme. Samozrejme, že som pripravený odpovedať otázky, aj keď vopred viem, že niektorí, ako pán Serebiakov, napíšete, že som pred vami utekal. Poprosím, aby ste ich dali. Tie, ktoré nestihneme dnes odpovedať, vám odpovie tlačové oddelenie. Okrem stranického denníka. Nech sa páči. Ja evidentne mám v zuboch denník N, práve o ňom bola reč, o ktorom hovoril, že teda za tým denníkom sú ľudia, ktorí majú stranu a potrebujú teda dať dole Danka, ale s týmto môžem súhlasiť, že áno, že v tomto má pravdu, len mi potom príde také divné, že pred mesiacom či pred dvoma poskytol denníku N rozhovor dosť rozsiahly, ak sa nemýlim, a bol to denník N. Potom už prichádzali samozrejme otázky, ale dve veci som si nechal. Bodku k novinárom a potom akési obhajovanie Slovenskej národnej strany. No čo máte proti Slovenskej národnej strane, ľudia? Čo? Ale chcel by som vám povedať, tí, ktorí biete do SNS-a, v čom je SNS zlá? Európska únia je naša téma. Mám dvere otvorené všade v Európskej únii. Všade má ľudia. Hovorím o Európskej armáde. Hovorím o tom, že únia sa má rozšíriť o Balkán. Hovorím o eurozóne. V čom som porušil zahraničnú politiku? V tom, že môžem teraz odvihnúť telefón a zavolať šéfa izraelského parlamentu? Frajer? Že môžem frajer zavolať do ruského? To vám vadí? V každom prípade je veľa ľudí, ktorí by za selfie s Volodinom dali čokoľvek. Aj za vystúpenie v ruskej dume. Verte tomu. Či to bola holandská šéfka parlamentu, ktorá tam teraz bola. Chystá sa tam rakúsky šéf parlamentu. Či Bundestag s nimi hrá fotbal. Áno. Začiatkom decembra sem príde Karpov. A môžete si mysleť, čo chcete. A budem pokračovať v spolupráci s Ruskou federáciou. Navštívim aj Čínsku republiku. A budem robiť všetko preto, aby Slováci mali dobré medzinárodné vzťahy. A tak budem chodiť aj do Francúzska, Nemecka, Španielska, do všetkých štátov, kde desiatky rokov predstaviteľ parlamentu nebol. Takýto je to veľký politik Andrej Danko a mimo to nikto nechceme uznať. To je neskutočné. Na druhej strane je pravda, že mnohí európski politici chodia do Moskvy a dosť často. Ale keď to spravil Andrej Danko, tak z toho bola búrka. To je fakt. Neodškriepiteľný. No a ešte Andrej Danko a jeho výčitka smerom k novinárom. Ja sa snažím len prosiť o pochopenie vás, ktorí máte hľadať pravdu, aj keď ste voči mne zaujatí. Aby ste sa snažili počúvať rovno obe strany. Pán Boh chráň, ak médiá začnú robiť účelovú politiku pre silné finančné skupiny. A môžete sa tváriť niektorí, ako chcete, nezávislo. Nie ste nezávislí. Ste financovaní silnými ľuďmi, ktorí chcú byť na mojom mieste. Ďakujem vám pekne. Toľko Andrej Danko a jeho obhajoba utajovania rigoróznej práce. Mňa zaujíma jedna vec. Či ste mu uverili? ráno@infovojna.sk tam môžete smerovať svoje maily. Či vás Andrej Danko presvedčil, alebo naopak? Či je to len ďalšia politická hra? Ale keď si to tak zhrniem, či už s tou tlačovkou demokratickej opozície a následnou Andrejovou, tak naozaj slovenská politika preráža dno. Takto zle sme, hádam, na tom ešte neboli. Poďme si hrať a potom sa dostaneme k Marakešskej deklarácii, k nejakej hlbšej analýze. Sme sa nedostali, sme sa nedopátrali. Dokonca, ak sa nemýlim, dnes o 9. mal Bernaťák, pán Bernaťák a pán Paška zo SNS tlačovku k Marakešskej deklarácii, teda ku globálnemu paktu o bezpečnej a riadenej a legálnej migrácii. Na to sa pozriem samozrejme neskôr, ale
doktor Štefan Harabín celkom obsiahlo opísal tento pakt a niečo, nejaký komentár, nie že nejaký, ale celkom schopný komentár k tomu nahral aj Gregor Poliak z portálu Slobodný výber, kde sa hovorí, že vyzerá to tak, že Merkelová a Nemecko nie len, že podpíšu globálny pakt o migrácii, Nemecka ho dokonca aktívne pripravovalo. A o tom bude jeho komentár. No ale to až o chvíľku, dáme si také menej známe slovenské kapely. Dáme si Alone, Bora, Alalia, ale aj Dorian Gray bude hrať v dopoludni na Infovojne. No a potom už blok Štefana Harabína a Gregor Poliak. Počúvate Rádio Infovojna. Tak čakáme, ako dopadne súd s Ladislavom Bašternákom, ale pravdepodobne očakával verdikt, ktorý by mu nebol naklonený, pretože sa zbavoval majetku, pred 6 dňami previedol svoju luxusnú vilu pod Slavínom na svoju manželku, daroval jej ju 31. októbra 2018. Vyplýva to z aktuálneho výpisu z listu vlastníctva, prečo prokurátor Varga nezaistil Bašternáku majetok skôr. Vraj nebol na to zákonný dôvod. Takže sa zrejme očakáva rozsudok nie priaznivý pre Ladislava Bašternáka a to znamená, že snáď sa už aj Robert Fico bude sťahovať, keďže vyhlásil, že sa bude sťahovať, keď bude právoplatne odsúdený Bašternák. Poďme ale k ďalšej horúcej téme, ktorá v médiách pláva v posledné dni a týždne a to je globálny pakt OSN o migrácii. Mnohé krajiny, a medzi nimi Austrália, alebo náš vzor Spojené štáty americké, či Rakúsko, Maďarsko, Poľsko a najnovšie aj Česká republika od tohto paktu odstupujú. Takisto Chorvátsko či Dánsko. Nuž ale z úst nášho ministra zahraničných vecí počujeme niečo iné, vraj musíme byť zodpovedná krajina a v žiadnom prípade od tohto paktu odstupovať nebudeme. Miesto toho, aby vo verejnosti prebehla verejná diskusia, pretože sa to týka nás všetkých. Myslím si, že o 9. páni zo SNS mali tlačovku, pokiaľ viem, aj Kotlebovci sa k tomu budú vyjadrovať, ako mi bol slúbil v pondelok Radovan Hrádek, že sa teda dozvieme, že aké stanovisko voči tomu zaujmu. No ale, že by sme sa dopátrali nejakej podrobnej analýzy tejto deklarácie alebo globálnom pakte, tak to sme sa nedočítali nikde až doteraz. Totižto na svojom blogu doktor Štefan Harabín tento globálny pakt rozobral. A začnem Lenkou Majerovou, ktorá napísala úvodník k tomuto blogu na Extra Plus. Štefan Harabín disponuje dokumentom preloženým z anglického jazyka do slovenčiny o globálnom pakte OSN. K téme sa už vyjadrili Boris Kolár či Jaroslav Paška, ktorí síce majú kritický názor k tomuto dokumentu, ale doteraz nevysvetlili občanom Slovenskej republiky, o čo v ňom vlastne ide. Ani samotný premiér Peter Pellegrini či minister zahraničných vecí Miroslav Lajčák vo svojich vyjadreniach nepriniesli konkrétne informácie. Lajčák samozrejme svojej povesti neostal nič dlžný a tento dokument obhajuje. Zároveň kritizuje Rakúsko i Maďarsko, ktoré odmietli globálny pakt o migrácii. Lajčák z politickej strane Smer SD vyhlásil, že Rakúsko a Maďarsko sa správajú neeurópsky. Svoje vyhlásenie Lajčák zaklincoval, že prijatie paktu je nutné bez ohľadu na to, či je migrácia dobrá alebo zlá. Keďže nikto nepredložil relevantné vysvetlenie o dokumente, rozhodol sa tak priniesť Slovákom pravdu o globálnom pakte o trvalej a riadenej migrácii Štefan Harabín. A môžeme citovať z blogu doktora Štefana Harabina. Ako sa pri tomto pakte zjavuje v médiách, ak sa pri tomto pakte zjavuje v médiách charakteristika nezáväzná dohoda, toto slovné spojenie vždy vzbudzuje veľkú nedôveru. Najmä keď minister Lajčák víta pakt ako nástroj, ktorý má pomôcť riadiť proces migrácie. O čo však ide v skutočnosti, prezradil maďarský minister zahraničia Péter Szijjártó. Dokument definuje migráciu ako základné ľudské právo. Týmto sa podľa maďarskej strany migrácia ľahkomyselne propaguje. Maďarská vláda nesúhlasí s kľúčovými bodmi paktu a bude hľadať možnosti odstúpenia od dohody. Globálny pakt má riešiť napríklad, ako chrániť migrantov, ako ich v nových krajinách integrovať. Celkom sa tu zabúda na ochranu domáceho obyvateľstva a na ich právo ochrany pred prúdmi migrantov. Veru, naši prapredkovia boli tisíckrát rozumnejší. Územie si pred najazdami cudzích hord bránili so zbraňou v ruke. Veď si len predstavte, ako by to vyzeralo, keby v časoch tureckých nájazdov začali vtedajší panovníci podpisovať pakt o ochrane Turkov všade, kam vstúpia a o ich práve sa integrovať v nových krajinách. Chápeme na tomto príklade, čo sa vlastne deje a budeme súhlasiť? Myslím si, že by sme súhlasiť nemali a mali by sme spolu s Maďarmi a ďalšími zdravo uvažujúcimi štátmi hľadať možnosti odstúpenia od tohto paktu.
Evidentne za týmto procesom cítiť globálne sily, ktoré konajú proti vôli ľudí jednotlivých národov a proti národom ako takým. Vláda Slovenskej republiky už v OSN hlasovala a chystá sa podpísať globálny pakt o bezpečnej, riadenej a legálnej migrácii, prijatý valným zhromaždením OSN. Dokument má byť podpísaný v Maroku, teda presne tam, kde aj neslávna Marakešská deklarácia. Hovorí, že ani jedno z týchto dokumentov, že nie je právne záväzný a ľudia sa nemajú čoho obávať. Rozdiel medzi právnym a politickým záväzkom je v tom, že právny záväzok je vymožiteľný právne súdnou cestou a jeho prijatie má právne účinky. Tu nie je potrebné dobrovoľné plnenie štátu, pretože po platnom prijatí právneho záväzku tu už ide o plnenie prikázané, právne záväzné a vynútiteľné bez ohľadu na vôľu štátu. Politický záväzok nie je právne vymožiteľný, nie je možné podávať žiadosti o jeho splnenie na súdy, ale jeho prijatie je rovnako silné. Politický záväzok je záväzok dobrovoľný. Nikto nás nenúti prijať povinnosti, ale my sme sa zaviazali ich plniť dobrovoľne. Ak sme už záväzok prijali, tak na vynútenie jeho plnenia sa vytvára priestor pre silný politický tlak mocností ďalších štátov a inštitúcií. V tom je prakticky rovnaká sila tohto záväzku. Ak vláda nechce byť označovaná za nespoľahlivú, plniť ho bude. Takto sa ale dobrovoľne zbavuje svojej suverenity. Vláda nás nemôže presviečať, že takéto politické záväzky plniť nemusí. Všetci partneri zahraničí to od nej budú logicky očakávať rovnako, ako by šlo o záväzok právny. V praxi ide preto o záväzok, ktorý bude potrebné alebo plniť, alebo od neho rovnako politicky odstúpiť. Žiadna polovičná cesta neexistuje. Súčasne treba pripomenúť, že vláda nesmie konať inak ako v súlade so zákonom. Článok 2 ústavy hovorí, že štátne orgány môžu konať iba na základe ústavy, v jej medziach a v rozsahu a spôsobom, ktorý ustanoví zákon. Ak zákon nedovoľuje konať inak, znamená to, že vláda nesmie ani dobrovoľne prijímať také záväzky, ktoré jej zákon neukladá a ktoré sú v rozpore s našimi zákonmi. Ak minister zahraničných vecí tvrdí, že pakt pre nás nie je záväzný, prečo verejne neprehlási, že Slovensko sa necíti byť týmto paktom viazané? Naša vláda bude iste hovoriť, že my už aj tak množstvo záväzkov z textu plníme a nemáme problém to dokladovať medzinárodnými kontrolnými orgánmi. Ale ten najhorší záväzok je migráciu podporovať, kde budeme musieť preukazovať, čo všetko v tomto smere sme už vykonali. Budú nás hodnotiť, systematicky navrhovať nové riešenia v prospech migrácie a očakávať, že tie riešenia splníme. Štát prijal záväzok školiť v tomto duchu svojich úradníkov. Tí pochopiteľne budú potom postupovať tak, ako boli vyškolení. A Slovensko bude stále ustupovať. Uvediem niekoľko príkladov, k čomu sa naša vláda zaviazala. V preambule paktu na podporu migrácie je uvedená filozofia rozpútania kolotoča svetovej migrácie a najmä migrácie z Afriky a Ázie do Európy. Používa sa približne nasledovná formulácia. V našom globalizovanom svete sa prostredníctvom migrácie, ktorá sa stala určujúcou črtou globalizácie, všetci stávame krajinami pôvodu, tranzitu a destinácie. Už len používanie terminológie ako cieľové krajiny, tranzitné krajiny predstavujú chápanie, ako by akéhosi práva migrantov vybrať si krajinu, kde chcú žiť a krajiny, cez ktoré budú iba prechádzať. Nie je jasné, prečo si tvorcovia paktu myslia, že práve fenomén migrácie je určujúcou črtou globalizácie. Ak si predstavíme reálne dopady tohto výroku, tak globalizácia znamená otvorené hranice, kriminalitu, násilie, teror, likvidáciu suverénnych štátov, miešanie rás, likvidáciu pôvodných kultúr, odstraňovanie tradícií, morálky, nerešpektovanie zákonov, rozvrat spoločnosti. Údajne všetci musíme postupovať spoločne a podporovať migráciu. Je neprijateľné súhlasiť ani s tým, že naša krajina sa má stať aj tranzitnou krajinou. To by znamenalo, že budeme dobrovoľne nechávať migrantov putovať cez naše územie do iných štátov, ktoré si vybrali ako svoje cieľové krajiny. Ako by sme to museli strpieť? To je právny nezmysel. Suverénny štát také niečo strpieť nemusí a nesmie. Územie štátu sa nesmie dehonestujúco používať ako nejaký prechod prechodcov. Územie štátu a jeho nedotknutelnosť je potrebné chrániť v súlade s ústavou a zákonmi. Ako chce vláda ospravedlniť pred občanmi, že sa zaviazala trestať slobodu slova, že bude robiť migrantom reklamu, že bude hovoriť iba o údajných pozitívach migrácie a súčasne zakáže informovanie verejnosti o negatívnych faktoch s tým spojených? Ako chce zdôvodniť, že bude postihovať každého, kto sa bojí migrantov? Zdôvodniť to, že naši úradníci pôjdu do Afriky a budú iniciatívne vyhľadávať a presviečať ľudí, aby mali záujem o prisťahovanie na Slovensko?
vysvetľovať im, aké majú u nás práva, čo všetko dostanú a kde sa môžu sťažovať na náš štát, akým sľuby nesplní. V cieli číslo 3 v bodoch C a E sa vláda navyše zaviazala zriadiť na migrantských cestách vedúcich k nám miesta, kde budú migranti informovaní o svojich právach a možnostiach, ako ich nelegálnu migráciu legalizovať, kde im máme ponúknuť aj možnosť hovoriť s konzulárnymi úradníkmi krajín ich pôvodu. Súčasne sa vláda zaviazala robiť mnohojazyčné kampane u nich spolu s miestnymi úradmi ešte predtým, ako odídu na cestu k nám. Ako môže vláda súhlasiť so záväzkom v cieli číslo 7 v bode B? Podporovať migrantov nezávisle na tom, či sú utečenci alebo ekonomickí migranti, čo je v rozpore s medzinárodným a našim právom. Ekonomickí migranti totiž nie sú oprávnení, aby sa o nich štáty starali a pomáhali im. Je jasné, že všetci ľudia majú právo na ochranu základných ľudských práv, ale tu sa hovorí napríklad aj o ochrane práv pri práci vo všetkých štádiách migrácie. Znamenalo by to, že u nás budú zamestnaní ekonomickí migranti? Ďalej v cieli číslo 11 písmeno A, B, F a v cieli číslo 12 písmeno C, ako som už uviedol, sa vláda zaviazala, že budeme aj tranzitnou krajinou. A Štefan Harabín pokračuje v analýze globálneho paktu. Máme školiť našich úradníkov, zvyšovať kapacity na príjmanie migrantov, vopred si zisťovať, kto k nám prichádza, aby sme na ich hraniciach, aby sme ich na hraniciach nezdržiavali. Ukladá sa nám prehodnotiť, či budeme naďalej považovať za trestné ilegálne prekračenie našich hraníc, prehodnotiť sústreďovanie migrantov do záchytných centier, čiže nechať ich od začiatku voľne sa u nás pohybovať. V mnohých ustanoveniach sa vláda zaviazala propagovať a podporovať migráciu a multikulturalizmus ako prospešné javy. V cieli číslo 16 písmeno B sa opakuje záväzok organizovať komplexné programy pre migrantov ešte pred ich vycestovaním na Slovensko, teda potenciálnych migrantov vyhľadávať už v krajinách ich pôvodu, učiť ich, aké majú u nás práva a pripravovať ich na cestu k nám. V cieli číslo 17 písmeno A i B si vláda dovolila prijať na seba povinnosť okrem iného dokonca prenasledovať ľudí, ktorí sa boja migrantov, teda ktorí majú akoby xenofóbiu, ktorá znamená strach z neznámeho. Pripomínam, že v realite tu vôbec nejde o strach z neznámeho, pretože ľudia vedia, čoho sa obávajú. A po druhé, takto formulovaný záväzok je v rozpore s našou ústavou, s medzinárodným právom a rovnako aj s našimi zákonmi. Pocity strachu ľudí alebo iné pocity nie je dovolené nejako prenasledovať. A ak je panická xenofóbia, panický strach nejakou chorobou, tak kto chce prenasledovať chorých? Je to nezmysel. Veľmi zavádzajúce je preto sústavné a vedomé spájanie pojmov ako rasizmus, diskriminácia, násilie s pojmom xenofóbia. Má to navodzovať dojem, že strach z migrantov je zakázaný. Súčasne s tým sa vláda zaviazala jednostranne prenasledovať prípady prejavov rasizmu iba voči migrantom, akoby rasizmus zo strany migrantov a nenávistné prejavy voči domácemu obyvateľstvu vôbec neexistovali. Je neuveriteľné, že vláda v písmene C sa zaviazala podporovať médiá, ktoré propagujú migráciu a na druhej strane nepodporovať médiá, ktoré sú k migrácii kritické. Hovoriť o nezávislosti médií, slobode prejavu a pritom diskriminovať finančne a inak tie médiá, ktoré vyjadrujú obavy a iné názory, je veľmi jasným a hrubým porušovaním našej ústavy a medzinárodného práva. Ale vláda to prijala. V cieli číslo 19 vláda opätovne potvrdzuje, že migráciu považuje za prospešnú pre trvalý rozvoj krajín pôvodu, pre tranzitné krajiny a rovnako aj pre cieľové krajiny. Za týmto účelom vláda bude migráciu plánovať a začlení plány migrácie do miestnych, štátnych a regionálnych programov rozvoja spoločnosti. Vláda prijala na seba záväzok vykonať množstvo ďalších legislatívnych a iných opatrení, napríklad aj v otázkach finančných príjmov migrantov, vytvorenia programov a nástrojov na podporu investícií s príjmom migrantov do krajín, ich pôvodu a iné. Prijala celý text, všetky záväzky. Dnes žije na svete asi 7,5 miliardy ľudí, plus mínus, a ich počet sa rýchlo zvyšuje. Z toho 260 miliónov tzv. Migrantov, teda ľudí, ktorí nežijú vo vlastnej krajine. Niektoré štatistiky do počtu migrantov zahŕňajú dokonca aj ľudí, ktorí migrujú vo vlastnom štáte, z jedného mesta do druhého. Spolu je takýchto tiež migrantov asi 750 miliónov na celom svete. Teda vraj spolu s ostatnými migrantami, ktorí žijú mimo svojej krajiny, je to až 1 miliarda, teda asi 1/7 obyvateľstva.
A tomu, na tomto príklade jasne vidno obrovskú snahu vnímať migráciu ako niečo ozrutné, kde údajne jednotlivé štáty sú bezmocné, niečo, s čím jednoducho musíme počítať, chopiť sa toho, pracovať spolu, migráciu riadiť a prejavovať solidaritu. Ak si však rozoberieme tieto čísla, tak vlastne skutočných migrantov, ktorí sú v medzinárodnom práve odôvodnene považovaní za utečencov, je podstatne menej. Potom odrazu tie štatistiky vyzerajú úplne, ale úplne inak. Ak by sme predpokladali, že skutočných utečencov, ktorí sú nútení sa uchýliť v iných krajinách, je dovedna približne iba niekoľko desiatok miliónov, tak to tvorí na základe verejne prístupných medzinárodných údajov približne iba 0,26% z celkovej populácie ľudstva a nie 1 miliardu, 1 sedminu. O akú akútnu celosvetovú otázku ide? Pomáhať ľuďom treba, ale vedome zveličovať tieto údaje s cieľom zmiešanú migráciu podporovať a považovať ju za akúsi pozitívnu súčasť ľudského vývoja je scestné a účelové. Tí ostatní nie sú žiadni utečenci, sú to napríklad ekonomickí migranti, ľudia, ktorí sa nemienia prispôsobovať novému prostrediu, chcú pomoc len využívať, alebo ľudia, ktorí sú možno aj kriminálnici utekajúci pred spravodlivosťou, alebo ľudia jednoducho už zamestnaní v zahraničí, študenti menšiny v zahraničí a podobne. Iné štatistiky hovoria, že najväčší nápor utečencov pred násilnými konfliktmi je v rámci Afriky, teda z jedného štátu do druhého. Európa im má vraj výdatne pomáhať, pretože Európa je údajne akýmsi ostrovom ľudských práv vo svete. Ale nikto už ľuďom nepovie, že vzájomná pomoc afrických štátov je už od roku 1974 dohodnutá v ich spoločnej zmluve. Riešia to medzi sebou. 41 štátov Afriky, vtedajšia Organizácia africkej jednoty, v roku 2002 nahradená dnešnou Africkou úniou, podpísalo v roku 1974 dohodu, že si budú pomáhať a vzájomne príjmať migrantov a budú ich príjmať aj späť, čo sa volá readmisia. Išlo o riadenie špecifických aspektov problémov utečencov a migrácie v Afrike. Preto Európska únia vie, že nemôže hovoriť o tom, že s nimi sa nedá dohodnúť na vrátení migrantov. Európska únia účelovo tvrdí iba to, že sa nedá dohodnúť na vytváraní zberných táborov na ich území predtým, ako sa vydajú na cestu do Európy. Ale práve tu je podstata problému. Európska únia sa nesnaží riešiť otázku definitívneho zastavenia migrácie a navrátenia migrantov, ale pravdepodobne chce iba uskladnenie v zberných táboroch v Afrike, aby si ich potom organizovane a disciplinovane brala do Európy. Obajcovia masovej migrácie na základe medzinárodného práva v otázkach utečencov tvrdia, že migrantov nie je možné v žiadnom prípade vrátiť na územia, kde by im hrozilo prenasledovanie. Z tohto pravidla však existuje jedna dnes veľmi aktuálna výnimka. V deklarácii Valného zhromaždenia OSN o územnom azyle zo 14. decembra 1967 sa v článku 1.3 hovorí, že udelenie azylu je výlučnou kompetenciou štátov. V článku 3.2 sa hovorí, že zásada nenavrátenia osôb od hraníc alebo tých, ktorí už sú na území štátu späť do štátu, kde im môže hroziť prenasledovanie, sa nepoužije v prípade zabezpečenia ochrany národnej bezpečnosti alebo v záujme ochrany vlastnej populácie, napríklad v čase masového prílevu osôb. Ale ako Nemecko, ústami Angely Merkelovej verejne pozve všetkých migrantov do Európy, tak to nie je pomoc migrantom, ale ich lákanie do Európy. A pritom nedovolené lákanie. Jednak kvôli tomu, že tým Nemecko porušilo všetky dohody v rámci Európskej únie o migrácii a azile, a jednak preto, že Brusel chcel donútiť ostatné štáty, ktoré s tým nikdy nevyslovili súhlas, migrantov akoby solidárne príjmať. To možno nazvať demonstráciou panovačnosti a zneváženia partnerov v Európskej únii ako suverénnych štátov. A doktor Štefan Harabín pokračuje. Brusel a OSN chce ilegálnu masovú ekonomickú migráciu legalizovať vo všetkých jej formách a tak ju podporovať a urýchľovať. Prečo to robia? Korene treba hľadať v snahe o riadenie sveta z jedného centra. Plán nového svetového poriadku začal už pred desiatkami rokov verejne hlásať napríklad George Bush starší a následne mnohí politici až do dnešných čias. Ide o vytvorenie zmiešaného človečenstva, nových rás, nových národov bez vlastnej histórie a kultúry, tradícií a morálky. Je to snaha o vytvorenie ľahko ovládateľnej a kontrolovateľnej masy pod jedinou vládou, jedinou bankou a možno aj snaha o jediného vodcu. Príznakom, že to nie je v poriadku,
je nástojčivé a netrpezlivé úsilie Bruselu a rovnako zmýšľajúcich politikov a úradníkov v OSN úplne zakázať akúkoľvek kritiku alebo vyjadrovanie obáv z nelogického a neželaného masového prílivu migrantov. Francúzsko, Nemecko, Španielsko, Švédsko a ďalšie štáty Európy si už zničili vlastnú spoločnosť a dnes nevedia, ako sa majú dostať z desivého násilia, terorizmu, ničenia vlastnej kultúry, ohrozovania bezpečnosti a zbedačovania vlastných občanov. Politika otvorených hraníc je popri nezmyselnom rozdávaní sankcií iným štátom najzničujúcejšou aktivitou Bruselu. Jednak voči Európe aj národom a jednak aj voči migrantom. Tí nikdy nebudú žiť životom Európanov, pretože si z domu so sebou priniesli vlastný spôsob života. Ten uplatňujú, prispôsobiť sa nechcú, nevidia dôvod. Okamžite zastaviť prísun migrantov do Európy, vrátiť tých, ktorí tu nemajú podľa medzinárodného a domáceho práva štátov čo hľadať a zmeniť politiku Bruselu tak, aby úsilie Európy bolo zamerané na zastavenie vojen a drancovania krajín tretieho sveta, tak toto je jediná cesta, ako pomáhať slabším u nich doma. Ak budú v Európe, u nich sa už nezlepší nič a Európa skrachuje. Plány osídľovania Európy nie sú v zákonoch Slovenskej republiky zohľadnené. Preto vláda nemôže existujúce zákony naťahovať umelo, ako chce, a tvrdiť, že postupujeme podľa nich. Nemôže ani plánovať meniť naše zákony následne až potom, ako predtým príjme nové politické záväzky, ktoré sú s nimi v rozpore. Takéto prevrátené konanie štátnych orgánov je trestné podľa zákona. Globálny pakt o bezpečnej, riadenej a legálnej migrácii berie politické záväzky ako štátmi dobrovoľne prijaté povinnosti, ktoré chce navyše robustným osobitným systémom kontrolovať. Možno konštatovať, že OSN nevyužila príležitosť spoločným postupom, hoci aj iba v politickom zmysle, odstrániť agresívne vojny a odstrániť drancovanie prírodného bohatstva rozvojových krajín. Nevyužila príležitosť podporovať rozmanitosť originálnych kultúr štátov sveta. Hlásenie sa k paktu ako k celku znamená podporovať nájazdy ľudských jedincov, ktorí neprišli kultivovať a obohacovať, ale iba brať a využívať. Zamyslíme sa, ako vyplývajú takéto nátlakové rozhodnutia najvýznamnejšej svetovej organizácie, ako OSN je, na myslenie a morálku ľudí. Mladá generácia je už dnes rozkývaná demoralizujúcimi experimentami, úmyselne je hnaná do nepripravenosti vnímať prirodzené morálne hodnoty ľudského jedinca. Nebudeme sa vedieť brániť. Je to vojna proti ľudskej prirodzenosti. Urobiť z ľudí degenerovaných jedincov akési neidentifikovateľné tvory so zdanlivou bezhraničnou slobodou, ale pritom ustráchané, nezdelané, poslušné, čipované, kontrolované bytosti predsa nemôže predstavovať našu budúcnosť. Žiť v rodine, pomáhať si, mať vôľu dosahovať pozitívne ciele, podporovať tvorivosť mysle, podporovať tú ľudskosť nás v zdravo cítiacom a mysliacom človeku, to všetko je dnes vážne ohrozené. Kde je perspektíva, optimizmus, zdravá budúcnosť našej planéty? Je zámerom paktu, že neobsahuje formuláciu, ktorá by umožňovala každému štátu hlásiť sa iba k tým opatreniam a záväzkom, ktoré považuje vo svojich podmienkach za splniteľné. Treba napríklad bojovať proti obchodovaniu s ľuďmi podľa vlastných schopností, pomôcť postihnutým pri živelných pohromách. Ale výrazné jednotné smerovanie paktu k podpore migrácie ako prospešnej je nepriateľné. Migrácia nie je žiaduca. Nie je prospešná pre krajiny pôvodu, nemôže byť cieľom zbaviť sa vlastných ľudí. Nie je prospešná pre tranzitné krajiny, ktoré majú byť použité s tým, že to akoby musia strpieť a migrantom pritom poskytovať všetky možné výhody. Je jednoznačne devastujúca pre príjmacie krajiny. Sprevádzajú ťažká kriminalita, terorizmus, potláčanie domácej populácie a kultúry, vytváranie území, nad ktorými štát kvôli násilným kriminálnym gangom stratil suverénnu moc a zákonnú kontrolu. Sme toho svedkami najmä v Európe a Severnej Afrike. Tieto fakty sa nedajú ignorovať. Pakt zámerne mieša všetko dohromady. Aj utečencov, aj ilegálnych ekonomických migrantov, aj obete obchodovania s ľuďmi, aj študentov, aj legálne pracujúcich v cudzine, aj krajanov žijúcich v zahraničí, aj ľudí postihnutých prírodnou katastrofou. A prakticky všetkým sa má umožniť trvalo sa usadiť v krajinách, ktoré si vybrali za svoj cieľ. Máme im poskytnúť v konečnom dôsledku všetko to, na čo majú právo domáci občania a možno ešte viac. Miešaniu pojmu utečenec, ktorý má jediný právo na to, aby mu štáty za určitých podmienok poskytli ochranu, a pojmu migrant vytvára riziko, že tým, ktorí to naozaj potrebujú, môžeme nechtiac ublížiť.
Zdá sa však, že takéto miešanie pojmov v pakte je zámerné, aby sme všetkých migrantov brali ako utečencov. Hlúpým odôvodnením je, že Európania sú to týmto národom dlžní, pretože ich kolonizovali, tak dnes ich musia odškodniť. Kolonizácia nie je len slovo. Sú za tým dobyvačné vojny, vraždenie pôvodného obyvateľstva, kradnutie ich pôdy, drancovanie ich prírodného bohatstva, umelo udržiavaná chudoba, chápanie ľudí ako druhoradých a seba ako výkvet ľudstva a pánov civilizácie. Kolonizácia je aj vznik prvých koncentračných táborov, ponižovanie, väznenie, otroctvo. Za tieto zverstvá Slovensko nenesie žiadnu zodpovednosť. Akú solidaritu v tomto od nás žiadajú? Vzhľadom na prúdky a miestami nekontrolovateľný náraz svetovej populácie je rovnako hlúpy aj ďalší argument, že Európa vymiera, že má nedostatok kvalifikovaných pracovných síl a ľudia v člnoch sú práve tí vysoko kvalifikovaní, ktorých potrebujeme. Európa má v súčasnosti viac ako 20 miliónov ľudí bez práce. Nepotrebuje žiadnych ďalších. Absolútne prevažná väčšina ilegálnych dovážaných osídlencov neprišla pracovať. A tí cudzinci, ktorí u nás pracovať chcú, riadne zákonným spôsobom žiadajú o pracovné povolenia a vstupné víza ešte pred tým, ako vstúpia na územie Európy. V istom bode si musí Európa stanoviť, čo dokáže zvládnuť. A kde už neustále rastúce počty neproduktívnych, neprispôsobivých a nebezpečných migrantov nezvládne. Treba to urobiť včas, nie až keď bude neskoro. A žiaľ, v mnohých mestách a štátoch Únie už asi neskoro je. Toľko vyjadrenie doktora Štefana Harabína globálnemu paktu o migrácii. Niečo o tom určite je, vie aj Gregor Poliak, ktorý na portáli Slobodný výber zverejnil svoj pohľad na vec. A hovorí v ňom, pre koho pracuje Merkelová. Zdá sa, že pre rovnakých ľudí ako Lajčák. Vyzerá to tak, že Merkelová a Nemecko nielenže podpíšu globálny pakt o migrácii. Nemecka ho dokonca aktívne pripravovala. Merkelová si odporuje s tvrdením z roku 2010, keď nás presviedčala, že ich ide o dovoz pracovnej sily. V skutočnosti ide o dovoz kultúry, ktorá má za cieľ zničiť túto civilizáciu. S podporou paktu súhlasí aj slovenský minister zahraničných vecí. Ak to však nie je v záujme Slovenska ani Nemecka, potom ide o zradu záujmov vlastných krajín. Máme na to jedno slovo. Máme. Nech sa páči. Gregor Poliak a jeho pohľad na globálny pakt. Podľa všetkého iba úplný idiot môže podporovať ten globálny pakt o migrácii, ktorý zorganizovali štáty OSN na čele s niektorými krajinami, ako napríklad Nemecko. A tvrdiť, že to nie je povinné. Pretože pokiaľ by to nebolo povinné, tak by zároveň nebol taký obrovský tlak na to podpísanie. Dáva to absolútnu logiku. A z toho dôvodu je nutné sa pozrieť aj na motiváciu tých ľudí, ktorí v tých najvyšších pozíciách podporujú práve tento globálny pakt OSN o migrácii. Zdá sa, že pokiaľ sa k moci dostanú nejaké skupiny ľudí alebo politické strany, ktoré sú relatívne málo naviazané na ten nejaký medzinárodnú elitu, keď to takto nazveme, tak dochádza k automatickým prehodnocovaniu a to zároveň dáva vzniknúť otázke, že či sú tí ľudia, ktorí toto podporujú a vehementne podporujú, treba povedať, a zúčastňovali sa na tejto príprave, či sú skutočne svojprávni a samostatní. Či nie sú súčasťou nejakej, ak to tak nazveme, medzinárodného sprisahania niekoho, nejakej elity. Nemusí to byť sprisahanie toho typu, že niekto sa zavezuje krvou a podobne. Môže to byť jednoducho len tak, že je súčasťou skupiny ľudí, ktorá zdieľa určité názory, navzájom sa podporuje rôznymi spôsobmi, či už na tej medzinárodnej alebo vnútropolitickej scéne. A nemusí to byť len podpora slovná, ale môže to byť aj podpora, dajme tomu, iným spôsobom, ťažko špekulovať, keď nevieme o tom absolútne nič viac. Rozhodne vyzerá veľmi divne, keď nemecká kancelárka, o ktorej
sa všeobecne vie, že nesmierne chladná pragmatička, naraz ničoho nič otočila a začala tvrdiť, že nejaký globálny pakt o migrácii je prospešný z hľadiska, pretože Nemecko potrebuje pracovnú silu a že umožňuje humanitárnu migráciu, alebo teda pokiaľ je možné akože niekde niekomu pomôcť, aj tak to umožňuje robiť organizovaným spôsobom. Je to hlavne kvôli tomu, že predsa ona veľmi dobre vie, že nič takéto neexistuje. Sú známe prieskumy, že áno, Nemecko potrebuje pracovnú silu, pretože je má nedostatok. Ale nie pracovnú silu z oblasti, ktoré sú jednoducho neproduktívne a kultúrne neprispôsobivé. Vie sa, že Nemecko by veľmi rado presúvalo rôznych zamestnancov v rámci Európskej únie, alebo respektíve štatistiky dokladajú, že práve tento typ migrácie Nemecko potrebuje. Nepotrebuje ľudí, ktorí prídu žiť na sociálnych dávkach. To je dnešná migrácia z krajín Afriky a z krajín Blízkeho stredného východu. Potrebuje ľudí, ktorí sa okamžite po nejakom jazykovom kurze môžu zapojiť do pracovného procesu nielen kvôli tomu, že majú tieto návyky, že majú zručnosti, že majú vedomosti, ale aj jednoducho, že sú kultúrne prispôsobiví. Totiž málo kto si uvedomuje, ale chodiť do práce každý deň 8 hodín nie je pre niektoré kultúry absolútne bežné. Podriediť sa disciplíne, počúvať nejaké nariadenia šéfov, ktoré môžu byť rôzne. To si vyžaduje určitú sebadisciplínu, sebakontrolu a je to súčasť tej kultúry, ktorá nie je len nemecká. Je to, dá sa povedať, kultúra vyššieho typu civilizácie. A treba si povedať tiež, že áno, táto civilizácia je na vyššom stupni. My nie sme rovnaké, na rovnakej pozícii, na rovnakom stupni. Angela Merkelová to 100% nevie. Napriek tomu tvrdí, že to potrebujeme. Čiže jej dôvody nie sú vôbec ekonomické, ako hovorí. Skôr budú nejaké iné. A rovnako ako slovenský minister zahraničných vecí Lajčák, sa dá povedať, že je nejakým spôsobom naviazaná podľa všetkého práve na tieto nejaké medzinárodné skupiny. A práve Miroslav Lajčák je povestný tým, že ako sprostredkovateľ do Bosny a Hercegoviny ho doporučilo jedno veľmi, veľmi známe meno, možno ho poznáte, George Soros, ktorý v rozhovore alebo v liste pre Hillary Clintonovu napísal, že mám nejaké mená, ktoré by som ti vedel, drahá Hillary, doporučiť. Jedno z nich bolo práve Miroslav Lajčák a ten sa aj stal týmto sprostredkovateľom. To znamená, že je to niečo, čo súvisí práve s tou politikou otvorenej spoločnosti. Politikou spoločnosti, ktorá nepozná žiadne hranice, kde dochádza k miešaniu rás, kde dochádza otvorene povedané k debilizácii tej, povedzme, toho vyššieho typu civilizácie, bez toho, aby došlo k vzniku niečoho lepšieho, nejakej vyššej kvality. Skôr dojde vzniku takej šedej masy. Je to genocida naopak. Je to znamená, že síce nedôjde k nejakému zásadnému, nejakej zásadnej zmene, a nejakej zmene kvality, naopak dôjde k zhoršeniu kvality, ale zároveň vznikne uniformná masa, pretože dôsledkom toho, že sa tu naprívali veľké množstvo ľudí z kultúrne nekompatibilných oblastí, prevažne z oblasti ovládaných islamom, je, že začne dominovať práve islam. To je viac menej jasné. Dnes islám dominuje nielen teda európskym mestám,
ale začína aj dominovať európskemu právu. A nielen teda európskym, ale aj vo všeobecnosti západným. Treba pripomínať, neustále pripomínať, že všetky veci, ktoré sa dneska dejú, vyhovujú právu šaria. Jednoducho sudcovia sa dnes už obhliadajú cez plece, či to vyhovuje šarii alebo nie. A napriek tomu, že sa tá šaria nikde nespomína, tak všade je uvedená. A všade tam, kde sú zástancovia práve migrantov, teda hlavne z tých moslimských oblastí, a zároveň predstavitelia ľavice. To sú všetky možné a nemožné mesta v Anglicku, kde sa odstraňujú tie rôzne reklamy, kde sa zavádzajú poriadky, ktoré sú odvodené vlastne od tohto práva šaria, a kde sa na školách prestáva distribuovať treba bravčové meso, lebo to sa moslimom nepáči a podobne. Ten vizuál miesta jednoducho mení a mení sa práve na základe takýchto politicko-korektných rôznych opatrení, udalostí alebo vôbec nariadení, ktoré pochádzajú práve z týchto kruhov pod zámienkou vytvárania rovnosti. A zasahuje to skutočne už do tých najvyšších miest, do tých najvyšších pozícií. Ako ináč si vysvetliť, že Európsky súd povie, že Mohamed je nekritizovateľný, že to vlastne vedie k nejakým náboženským rozporom, keď kritizujete Mohameda. Ale Ježiša kritizovať môžete. Čiže Angela Merkelová je zástancom celého tohto procesu. Ťažko povedať, že či je priamo agentom. Mnohí ľudia tvrdia, že je vlastne agentom Putina, alebo v skutočnosti ani to nie je celkom vylúčená teória, pretože ak by niekto chcel rozvrátiť túto civilizáciu, ako inak to spraviť, než len dovozom migrantov a zničením základov tejto civilizácie. Je to síce dlhodobá cesta, ale veľmi spoľahlivá. Angela Merkelová ju robí bez zaváhania postupnými krokmi, napríklad aj týmto globálnym paktom. A môže udržať čachu čímkoľvek, napríklad tým, že podpísala nejaký viazací akt v Stasi a že robila nejaké kroky, že zlikvidovala Helmuta Kohla a tak ďalej a tak ďalej. Proste robila špinavé veci. Ale rovnako dobre to mohlo byť aj následkom toho, že na ňu vyťahla NSA nejaké veci. A pre Deep State je takisto veľmi, veľmi nevhodné, pokiaľ by Európa bola jednotná, pretože by si náhodou mohla zmyslieť, že tie rôzne nápady, ktoré prichádzajú z Bieleho domu, z Washingtonu, že nie sú až tak celkom dobré a že pre Európu by možno bolo lepšie, keby sa osamostatnila vo svojej politike a robila veci, ktoré budú vyhovovať práve jej. Osobne si myslím, že ešte pred koncom toho funkčného obdobia alebo v relatívne krátkej dobe sa nakoniec dozvieme, v koho prospech bola táto politika, či prospech nejakých anonymných mimovládkových sorosovských kruhov, alebo nejakých deep state, alebo niečo podobného, alebo nebodaj aj Putina. To časom uvidíme. Rozhodne je viac ako zrejmé, že tá politika je v záujme niekoho. Rozhodne nie je v záujme Európanov, to si vyhodne z hlavy. Je to niečo, čo neprospieva prakticky nikomu. To, že sú slnečkári zblbnutí, to treba brať ako konštantu, hej, s tým sa nedá proste nič robiť. Ak niekomu vymývate mozgy celej generácie, tak nakoniec dostanete žiadaný stav. Skúste
niekomu od malička tvrdiť, že Zem je plocha a jednoducho si to bude myslieť. Samozrejme, čas ľudí nakoniec uverí, aj čas ľudí nakoniec precitne, ale väčšina ľudí sa bude do krvi byť a bude odmietať akýkoľvek dôkaz, či už nejaký vedecký, alebo analytický, alebo dokonca aj, že sa o tom presvedčia na vlastné oči. Proste vymyslia si radšej čokoľvek iné, len aby nemuseli sa vzdať tej svojej fixnej idei, s ktorou vyrastali celý život. Bohužiaľ, takto funguje ľudská povaha. V globále je veľmi konzervatívna a je veľmi ťažké to zmeniť. Zmeniť je možné to len postupne, tak tým pozitívnym, ako aj negatívnym spôsobom. Ak dnes začnete tvrdiť, že Zem je plocha na tej najvyššej úrovni, samozrejme, že vás hneď nevyslyšia, ale pokiaľ to budete robiť tým overtonovým oknom a budete sa snažiť postupne s dostatočnou mierou trpezlivosti zavádzať túto zdánlivo nezmyselnú ideu do spoločnosti, verte či nie, o nejaké ďalšie dve generácie budete mať demonstrujúce davy, ktoré budú hroziť upálením každému, kto bude tvrdiť, že Zem je gulatá alebo niečo podobné. Aj keď sa to možno bude zdať absurdné. Ale rovnako absurdné sa predsa pred nejakými dvoma, troma generáciami zdalo, že niekto bude chcieť zavádzať manželstva homosexuálov, darovávať im deti, prioritne ich ochraňovať a podobne. Toto všetko je predsa súčasťou toho komplotu, ktorý vedie k likvidácii západnej civilizácie a na jeho čele je kto? Angela Merkelová. Takže nehovorte mi nikto, že Angela Merkelová, ktorá ako prírodovedkyňa založením, technička, racionálna, pragmatická žena, tieto veci robí z presvedčenia. Nerobí. Nerobí. Nedáva to proste zmysel. A podľa princípu Okamovej britvy takéto veci sa jednoducho nerobia bez toho, aby človek na to nemal vážny dôvod. Tak ako v minulosti mohli ľudia tvrdiť, že Zem je plocha, napriek tomu, že boli vedci a mali nezvratiteľné dôkazy, pretože by vedeli, že by mali problémy, tak dnes rovnako niektorí politici robia niektoré veci preto, lebo jednoducho musia. Jednoducho sú kúpení, jednoducho sú súčasťou niečoho väčšieho, čo je nad nimi a čo im osobne prináša prospech. Hovoria si zrejme, tak ako Lajčák, že budem tvrdiť tieto veci, budem to presadzovať, môže mi to byť absolútne jedno, že táto krajina sa rozbije. Moje deti a moja rodina je za vodou. Tak to zrejme myslia. Vždy budú za vodou, pretože sú súčasťou tej elity. Samozrejme, môže sa stať, že z toho vypadnú, ale nie je to celkom pravdepodobné. Je to novodobá šlachta, aj kde tie tituly nie sú viditeľné, ale sú veľmi dobre zreteľné práve naprieč tými všelijakými elitami. Zásluhy ľudí ako Lajčák alebo Merkelová, aj keď teda Merkelová žiadne zásluhy odozdávať nemôže, keďže je bezdetná, ale predsa len nejakí Clintonovci, Bushovci a podobne, ktorí sa na tomto komplote zúčastňujú, tak deti majú, budú mať, budú ich vychovávať a budú zdieľať to dedičstvo, ktoré teda prevzali od svojich predkov, rodičov a podobne. A to sú tie, tá tradícia, to je vlastne ten šlachtický titul dnešnej doby.
Angelu Merkelovu skutočne si história zapamätá. Osobne, aj keď teda mnohí ľudia tvrdia, že jej rozhodnutie je historické v tom kladnom slova zmysle a že robí všetko tak, ako má alebo mala, tak v skutočnosti je to niečo, čo spôsobilo len rozvrat či už nemecká civilizácie, morálny, etický hodnot a pokračuje v tom ďalej. To, že chce ostať do konca funkčného obdobia, nevedno, či ostane, sú o tom pochybnosti. Mnohí ľudia si myslia, že nakoniec nevydrží a rezignuje podstatne skôr. Čo je však dôležité, tak rozhodne neodíde pred decembrom tohto roku, keď sa má podpisovať ten globálny pakt. Pretože ako sama povedala, Nemecko aktívne participovalo na jeho príprave. Je to, tvrdí teda, že je to v záujme Nemecka, ale rozhodne to nie je pravda. Nie je to v záujme Nemecka, tak ako odmietlo Polsko, tak ako odmietlo Rakúsko, tak ako odmietlo Maďarsko, zrejme aj Česko, kde Andrej Babiš tvrdí teda, že tie veci jednoducho nie sú také, aké sa zdajú na prvý pohľad, stiera sa rozdiel medzi legálnou a nelegálnou migráciou. Oproti ním stojí jedine Lajčák. A Lajčák je človek, ktorý je práve zviazaný s tou globálnou elitou. Veľmi úzko a je známe, že je s týmto zviazaný. Nakoniec stal sa vlastne aj tým tou najvyššou hlavou toho posledného valného zhromaždenia OSN. Tým je vlastne povedané všetko. Ak Slovensko podpíše tento pakt, nielenže zradí tú V4, do ktorej sa doteraz ktorej bola doteraz súčasťou, ona zradí aj celú civilizáciu, z ktorej Slovensko vyrastalo, kde má korene a ku ktorej sa hrdo hlásime. V skutočnosti sa prihlásime práve k politike tej globálnej elity, ktorá nie je v záujme národov. Je v záujme niekoho alebo niečoho iného, nejakých elit, nejakých skupín a podobne. K tomu toto bude politika Slovenska do budúcnosti. Pretože ten globálny pakt nie je vôbec nezáväzný, ako sa nám to chcú, ako nám to chcú prezentovať. Je naopak veľmi, veľmi tvrdo záväzný a každý, kto to bude obhajovať, je zradca, vlasti zradca. Toľko Gregor Poliak k deklarácii OSN alebo k globálnemu paktu. A ešte ma teraz upozornil SMS-kou, že treba si všimnúť jednu vec, že v tom globálnom pakte sa na mnohých miestach spomína zohľadňovanie rodového hľadiska. Takže ani istanbulský dohovor potrebovať nebudeme. Ja to tu mám otvorené a za tú chvíľku som to našiel minimálne na štyroch miestach. Späť ale do reality. Zopakujme, že česká vláda odmieta pripojiť sa k globálnemu paktu a sám som zvedavý, ako sa to bude vyvíjať na našej politickej scéne. Jedna celkom čerstvá informácia. Ladislav Bašternák je vinný, dostal trest 5 rokov nepodmienečne vo väznici s najnižším stupňom stráženia. Zároveň nemôže podnikať 5 rokov, rozhodol súd. Majetok v prospech štátu neprepadne. Ide o prípad neoprávnenej vyplatenej vratky DPH v hodnote 2 milióny korún. A sudkyňa pri čítaní rozsudku nad Bašternákom vyhlásila. Trest má zabezpečiť ochranu spoločnosti pred páchateľom, odradiť ho od páchania ďalších činov. Sadzba za to, čo spravil Bašternák, je 7 až 12 rokov. Súd zobral do úvahy poľahčujúce okolnosti, že sa priznal, oľutoval trest a zaplatil spôsobenú škodu. Preto mu mimoriadne znížili trest na 5 rokov. Čiže účinná ľútosť. Tak sa teraz len tak pýtam, tak mimochodom, keďže firmy, v ktorých figuroval aj Andrej Kiska, takisto neoprávnené vratky DPH riešila účinnou ľútosťou, či pán prezident Andrej Kiska takisto sa postaví pred súd a bude súdený. 7 až 12 rokov je trestná sadzba
a mimoriadne mu ju môžu zmeniť aj na 5. Ak ste právnici, povedzte mi, že či je to možné. ráno@infovojna.sk. No a tu sa ešte píše, že do väzenia zatiaľ Bašternák nešiel, na mieste sa proti rozhodnutiu odvolal a vo veci bude rozhodovať krajský súd v Bratislave. Zo súdu odišiel bez slov, jeho obhajca Peter Filip si myslí, že mal dostať iba podmienečný trest, a to dvojročný. Aj k tomu mi môžete napísať, čo si o tom myslíte. ráno@infovojna.sk a my si zahráme. A teraz ale, že z úplne iného súdka. Rádio Infovojna. Máme síce ešte 20 minút, ale tuto Romana Horkého a pozdní zbier preruším, pretože tých mailov prišlo viac ako dosť. Len taká jedna krátka informácia. Rektorské voľno študenti vysokých škôl na piatok, deň pred komunálnymi voľbami, nedostanú. Rektori ho udeliť neplánujú. Iniciatívy Zaslušné Slovensko a Nie je nám to jedno poslali rektorom a dekanom univerzít výzvu, aby na piatok udelili študentom voľno. No a nič sa nedieje. Zasla svíčka. Poďme k mailom. Písal ešte dnes ráno o 5. Jano z kuchyne. Dobré ráno, Adrian. Opäť nastupuje totalita 50. rokov. Vedenie RTV zakázalo viesť debatu o vlastných dejinách. Jaroslav Reznik súhlasil s tým, aby bol Jozef Tiso, prvý slovenský prezident, vyškrtnutý z ankety Najväčší Slovák. Prečo? Neplatí ústava Slovenskej republiky? Článok 26, odstavec 3, cenzúra sa zakazuje. A čo charta OSN? Podľa rozhodnutia výboru OSN pre ľudské práva z júla 2011 má každý človek právo na slobodný názor a debatu o historických udalostiach. Prečo teraz nerozpútava peklo pán generálny prokurátor Čižnár, že je pošliapaná ústava Slovenskej republiky. Prečo je ticho? Verejná ochrankyňa práv pani Patakijová. Je Slovenská republika podriadená organizácii Bene Brit? Pán Boh ochraňuj Slovensko. No čo ti mám k tomu povedať? Odpovedal si sám. Poďme ďalej. Ivan píše, rozklikneme. Ahoj, Adrián, kto spieva túto pieseň? 9.32. To už ani nepamätám, čo sme hrali. Neviem. Možno keby upresníš, možno sa k tomu dostaneme. Píše Peter, ale Boris Kolár povedal a priznal, že on nie je politik, ale on je ešte viac, on je mafia. Nemyslí našich politikov na tri bodky a to sa nedá počúvať. A hlavne toho nášho ministra Lajčaka a to jeho podlizovanie sa OSN, Aliancii Severoatlantickej a ich v úvodzovkách najdemokratickejším rozhodnutiam sveta. Chore, nech si ten Lajčak tých migrantov nasťahuje k sebe do prehrného bydliska v USA, či kde ho má, ale nie k nám na Slovensko. Kariérny tri bodky ide proti ľudu Slovenska. Ďalší mail, ktorý prišiel od koho? Od Martina. Ahoj, Adrián, len tak pre zaujímavosť, ako dnes napríklad vznikajú rigorózne a iné školské práce, napríklad tak, že ich napíše niekto iný, na bazošie kontaktov a ponúk neúrekom. Už to tu tak nejak patrí k súčasnému trendu inflácie vzdelávania. Rozhodne neodsudzujem tých ľudí, čo tie služby ponúkajú, pretože keby nebol dopyt, nebola by ani ponuka. Hej, s tým sa stretávam aj, ako to sa mi dostalo do uší, aj do očí už x krát, že mnohí ponúkajú napísanie diplomových prác a tak ďalej za určitú úplatu. Skrátka, diplomovku si necháte napísať a máte pokoj, čo sa budete vzrušovať, keď vám to niekto za prachy napíše. Píše Saša, ahoj Aďo, len som sa tak zamyslela nad sledom udalostí. Kapitán dal utajiť svoju rigorózku a tak sa aj stalo, čiže musela sa niekde nachádzať, keď sa do tohto režimu dostala. Zrazu sa stratila a našla sa pod menom Juraj Danko. Som naozaj taký blbec a to mi hlava neberie. Uvidíme, ako to celé sa vyvrbí. Ja si myslím, že mnoho ľudí sa na to vrhne a tú konkrétnu, rigoróznu prácu si prečíta dopodrobna. Ešte Peter dodáva, pán kapitán Danko už asi presvedčí iba politických primitívov, však sa darmo nehovorí. Zabudol bol, že telaťom bol a on im predsa pred poslednými voľbami do parlamentu, kde nadával na Severoatlantickú úniu, alianciu na Európsku úniu, na Bugára, na Hrnčiara a teraz s nimi spolu za predsedníckym stolom Národnej zrade sedí. Chore, on je chorý aj s nimi. Odporúčam mu navštíviť ambulanciu. Nech ma neštve, lebo sa už prestanem od zloci smiať a trafím ma šlach, potom ma bude mať na svedomí. Nezabudni, ja dodávam ti to na starosť, nech mi potom kapitán Cigrigo Kapsa ten pohreb zaplatí. Ojoj, by si už umieral, prosím ťa, kvôli Dankovi, neblázni. Kto píše? Nepodpísaný mail, ale keď neviem, ako zo zúfalstva nájdem niečo, čo ma pobaví k téme, či verím slovám kapitána, sa myslím, netreba vyjadriť, tiež ho radím do môjho zoznamu inváznych zvierat. Aj.
Áno, komentár celkom taký dlhší k Andrejovi Dankovi, áno, na pobavenie, hej. Darmo mi posielate linky, teraz ich otvárať nebudem. Tak, pesničky počas vysielania, keď prídu mailom, tak nestíham ich upraviť tak, aby aj hlasitosť bola taká, aká má byť. Takže zahráme zajtra. Píše Eva, dobré ráno, Adrián, mám pocit z toho Gregora Poliaka komentára, že mu totálne preplo. Merkelová agent Putina, totálna absurdita, čo by Rusko malo z rozvratenej Európy. To chce body od mainstreamu, že splieta takéto konšpiračné blúdy. Nesledujem Ruskú federáciu a Putina, ktorý má ako jeden z mála politikov záujem, aby bol vo svete mier bez vojen, nevie o odpočúvaní Merkelovej, nevie, keď začal Majdan na Ukrajine, migračná kríza, ako behala za Obamom a potom dávala diktátorské rozhodnutia pre celú Európsku úniu, nevie o sankciách proti Ruskej federácii, ktorá sa aj napriek niektorým nemeckým politikom a firmám drží ako kliešť v kožuchu. Nuž, Eva, myslím si, že mnoho nemeckých politikov chodia do Moskvy ako na klavír, len z našich médií sa o tom akosi nedozvieme, že Merkelová Putin agenta. Teda agent Putina. Píše aj Gerta a Adrián, neviem si predstaviť deň bez vás. Teda, čo povedal pán Gregor Poliak, to bolo super. Presne tak, ako to cítim ja a určite všetci reálne zmýšľajúci ľudia. Ďakujem, že ste Gerta. Nuž, a toto bol presne opačný pohľad na túto vec. No a píše ešte Eva. Citovali ste autora nejakého Gregora. Ospravedlňujem sa, zaplal som vás, keď ste to čítali a hlas mal ako... No, je to Gregor Poliak, takto to poviem. A už k tomu hovoriť nebudem ďalej. Koľko je hodín? 11.47. Snáď by sme si mohli, ak sa podarí, zopakovať akčnú peťku, pretože je na to práve ten pravý čas. Akčná peťka, hitparáda v dopoludni na Infovojne. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Tak, akčná peťka, tí, ktorí ste noví, tak vysvetlím, noví poslucháči, akčná peťka je hitparáda vyjadrení našich politikov alebo verejne činných osôb, a to je jedno, či ten výrok padol pred dvoma dňami, pred dvoma týždňami, dvoma rokmi alebo 20 rokmi. Dokonca sme tu už mali aj také zvuky, ktoré mali 25 rokov a boli veľmi, veľmi zaujímavé. Treba si pripomínať, kto a čím nás opíja, teda tým rožkom pred voľbami, po voľbách, čo povedal pred 10 rokmi a ako nakoniec konal, tak toto si treba pripomínať, aby sme vedeli, s kým máme dočinenia. Na tento týždeň sme vám ponúkli 5 zvukov našich slobodných verejnoprávnych činných osôb a konkrétne Béla Bugár, Andrej Danko, Andrej Kiska, pani Radičová, ale aj Grigori Mesežníkov. Môžete za nich hlasovať, teda za ten zvuk, ktorý sa vám bude zdať akože najtopka, môžete hlasovať do nedele, do polnoci a v pondelok krátko po 11:30 si predstavíme rebríček, tak ako ste ho zostavili svojim hlasovaním, ale budeme volať aj jednému z vás, ktorý na základe toho hlasovania bude odmenený tričkom s logom Rádia Infovojna. No, keďže občas sa stalo, že sme sa nám nepodarilo dovolať, dotelefonovať vo vysielaní tomu dotyčnému, tak vždy po vysielaní sa pokúsim a keď nedvíha, tak ja si v robote, tak ešte večer sa určite s tým dotyčným spojím. Tak ako sa stalo aj teraz a pani Eva z Bratislavy, tak tričko je už určite na ceste a môžete sa tešiť z výhry. Takže gratulujeme. Ak chcete sa zapojiť do súťaže, je to veľmi jednoduché, stačí použiť SMS bránu 66 69 a napísať do SMS-ky tú SMS-ku v tvare IV medzera 1, IV medzera 2, IV medzera 3, IV medzera 4 alebo IV medzera 5, teda podľa toho, ktorý zo zvukov sa vám pozdáva, že by teda mal byť ten najvýživnejší. No a tento týždeň je ich 5. A začína to Béla Bugár. A ukazuje to aj na takú kultúru v parlamente, ako takú, v našom národnom. Ak nemá pán minister poverenie od vlády, tak viete, čo môže stiahnuť. To, čo pani poslankyňa na billboarde. Andrej Danko, to je častý účastník akčnej peťky, ale môže si za to úplne, ale úplne sám. Nie ja, že ho striniem, ale jeho vyjadrenia jednoducho bodujú v každej akčnej peťke. Andrej Danko a jeho boj proti fake news. Je pre nás motivujúca legislatíva Nemecka aj Knesetu a preto robím všetko preto, aby sme tak konali. Tak, koho sa tak zamyslím, že
akému národnému zhromaždeniu alebo parlamentu predseda Andrej Danko, Knesetu alebo komu predseda? Ja som si myslel, že Slovenskej národnej rade, ale žiaľ, on má predstavu asi inú. Toto bola dvojka, čo sa týka ústavných činiteľov, ale máme v dnešnej akčnej päťke, teda tohto týždňovej, aj jednotku, teda Andreja Kisku, ktorý sa takto vyjadroval po stretnutí s Emmanuelom Macronom. Musíme sa spájať a pritom stále hrozíme riziku tomu, že najväčšie svetové veľmoci by nás radi videli rozdelených do národných egoistických štátov. A to je to, čo určite my dvaja takúto budúcnosť Európy nevidíme. Nie. Zvuk číslo 4, ten je taký staršejší, ešte bola predsedkyňou vlády, mám taký dojem, Iveta Radičová. O čo išlo? Už bezdomovci mrzli v uliciach Bratislavy a jedného dňa sa rozhodlo teda, že ten stanový tábor zrušia, lebo pani Radičová prišla s vynikajúcim nápadom. V hlavnom meste nezrušili stanový tábor pre bezdomovcov od polovice januára. V ňom prenocovalo každú noc okolo 170 ľudí bezdomova. Za necelé 2 mesiace tábor poskytol takmer 7000 nocľahov. Od dnešného dňa prespávajú znovu. Asi by sa mali rozcestovať späť do svojich pôvodných bydlisk. Nuž, rada. Dobrá rada stojí groš. Zvuk číslo 5 a vyjadrenie Gregoria Mesežníkov, ktoré minulý týždeň dostalo do vývrtky Juditu L. Ja nepoznám nejakú inú krajinu s demokratickým usporiadaním, v ktorej by významný naozaj popredný politik, ktorý pôsobil ako zastupca politickej strany vo významnej ústavnej funkcii, sa stal po skončení svojej aktívnej straneckej kariéry predsedom ústavného súdu. Toto je 5 zvukov, ktoré vám ponúkame v akčnej peťke tohto týždňovej. Opakujem, hlasovať môžete do nedele do polnoci. No a v pondelok po pol 12. sa dozvieme aktuálne poradie, aké ste stanovili vy svojim hlasovaním. Zopakujme, že hlasovať môžete cez SMS bránu 66 69. Stačí napísať SMS v tvare IV medzera 1, IV medzera 2, IV medzera 3, IV medzera 4 alebo IV medzera 5. Teda podľa toho, ktorý zo zvukov je pre vás ten top. Jeden z vás bude odmenený tričkom s logom Rádia Infovojna. No a na záver ešte jedna taká, teda dve pripomienky. O2 túto službu nepodporuje, takže ak vám to neodošle alebo vám vypisuje, že sa nedá, tak asi máte O2. A cena jednej SMS-ky je 1 euro. A aj takýmto spôsobom môžete prispieť na chod Rádia Infovojna. Ak si myslíte, že tento projekt má zmysel, ale nielen akčnou peťkou samozrejme, prispieť môžete aj napríklad nákupom v obchode, ktorý nájdete na stránke www.infovojna.sk. Každý týždeň tam pribúdajú ďalšie a ďalšie veci, či už nové trička z novej kolekcie, ale aj knihy. Stále je v predaji aj Ľubova kniha, Ľuba Hudia, Mediálne krysy, či Súdnosť od Štefana Harabína, ale aj ďalšie tituly, ktoré každý týždeň predstavuje Roman Michelko, teda tituly z jeho vydavateľstva. A niektoré sú tu teda skutočne horúce rožky. To ide len taký šupot. Za čo vám veľmi pekne ďakujeme za takúto podporu. Čiže aj tým nákupom v obchode môžete prispieť na chod Rádia Infovojna. Dokonca aj výživové doplnky, keby ste mali problémy s kĺbami, tak kolagenček je tam, takže sa staráme aj o vaše zdravie. Ale nie len nákupom, ale aj priamou podporou, čiže priamým vkladom na účty a na stránke nájdete čísla účtov pre Slovensku, Českú republiku, ale aj pre Veľkú Britániu. A nie len to, ale aj SMS číslo. Pozor, nemýliť si s hlasovacím do akčnej peťky. To SMS číslo nájdete v sekcii Podporte nás a takisto si tam outučko túto službu nepodporuje. Tak toto sú možnosti, ako podporiť tento projekt, ak si teda myslíte, že by mal pokračovať aj naďalej. No a dlžný som vám zostal ešte jednu informáciu, konkrétne čomu sa budú venovať dnes večer Norbert Lichtner a Ľubo Huďo v informačnej vojne krátko po 20. hodine. Témou, tou prvou vždy bývajú aktuálne udalosti a nebude tomu inak aj dnes. Téma číslo 2. Rakúsko, ukážkový prístup predjazdca k migračnej pohrome. No a trojka, Spojené štáty americké, kongresové a guvernérske voľby o Trumpovom bytí či nebytí. Toto si môžete vypočuť dnes krátko po 20. hodine. Ak nestíhate alebo máte nejaké dôležité povinnosti, netreba mať hlavu smutku, pretože na stránke www.infovojna.sk nájdete konkrétne všetky relácie, ktoré boli odvysielané, či už dopoludne na Infovojne, alebo informačné vojny. Takže ak
máte čas, môžete sa tam pohrabať a určite nájdete, čo hľadáte. Ja sa s vami lúčim, už sa blíži 12. hodina, ale počuť sa budeme opäť zajtra krátko po 9. hodine v dopoludni na Infovojne. Dovtedy majte pekný deň, držte sa a do počutia. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.